čaute, vitajte pri Luživčak podcaste. Som tu Jakub Lužina, ktorý rozpráva veľa a môj ctený kolega Gabo Živčak, ktorý rozpráva k veci. Ak sa vám táto epizóda páči, môžete nás podporiť na Patreone. Alebo pod každým našim dielom nájdete tzv. Lúživčak BioLink, ako bio. RaoLink to znamená, že tam nájdete všetky dôležité odkazy ako YouTube, Spotify, Apple Podcast, ale hlavne dva najdôležitejšie a to Patreon a Buy Me a Coffee, kde nás môžete finančne podporiť. Ďakujeme. Kúpil som si barefooty. U to už sú oni? <laughs> Čísus, fucking krás, vám už to jebe, chalani, ale fakt. Ale máš lepšiu podrážku. Takú... Je taká hudšejšia trošku, nie, hej, nie, no. Nie, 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 je nie, taký, nie, o, o nie, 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 nie. Je to taký all-road design. Nie je to ani dohor, ani do mesta, je to taký, že... Všade. Ja jedného dňa vám, sa stavím pred barákom, odozdávam škatule od normálnych DC Topánok. <laughs> prázdnu. <laughs> hej, vlastne. <laughs> hej, to nezaslúžite. Dobre, lásky a pánsky, čaute. Po, nie, Gavo, Gavo má pravdu. 3, 2, 1. Lásky a pásky, čaute. <laughs> Vítajte pri ďalšej epizóde Lúžuščák podcast. Máme tu dneska veľmi špeciálneho, špeciálne, super špeciálneho, špeciálneho hostia. Až z z, z Skremnice si došiel dnes? Z no, ale už nežijem v Kremnici, že na chalúpe na... No, ale dnes došiel si za nami som... normálne, normálne všeobecnou normálne a autobusom. Autobus. Normálne ma prekvapil, lebo Pražský mal prísť, mal pri prís a zrazu pozerám, on vystupuje z autobusu Banská Bystrica Praha. Kaj si myslíš, že idem do Prahy. <laughs> majú vo vláde málo Slovákov. Pravda, ináč tam sa im zišiel. A tých málo, čo majú, milujú. Treba ano. povedať otvorené, že... <laughs> no, tak vždycky sme tam nejakého červa mali, ne? Preto byla, ano, ano. Byla teraz ďalšieho. no, dobre, dámy a ja páni, Gabko, predstav. predstav. Roman Vykysalý, uh, otec kremnických gegov, umelecký kováč a zakladateľ divadla, kremnického divadla v podzemí. A jediný host. Jediný ho zatiaľ v histórii Lúžučáka, ktorý došiel a povedal, potrebujem, musím sa ťa spýtať, ako sa má tvoj strik. Jediný zatiaľ, všetci ostatní, môžete sa hambiť. Áno, sa, ja som si sa strika nevidel viac ako 40 rokov, tak preto som sa spýtal, lebo... Čak, to je to? Takže... Záujem. Aj hlboké spomienky na neho. Všetci tady. ostatní ani nevedia, že strika mám určite. Ja vždy, keď no. sa s Romanom vidím, tak Roman mi hovorí, opýtaj sa, Kuba, ako sa má strýko. A už mi to podal asi 6 krát, a ja som na to asi 6 krát zabudol. A ja už som mal také podozrenie, že keď sa stretnete, tak zistí, že to vôbec není tvoj striko, že to je úplne iný ložina. Nie, to len tebe urobila hlava, aby si sa necítil previnilo, že si zabudol toľkokrát. Áno, áno. To <laughs> Určite lebo... to ani není jeho. <laughs> je, je, ja si pamätám, mám moja pamäť, ja si nepamätám, kde si dám okuliare, ale striko si pamätám veľmi dobre. Áno, áno, a však vlastne vy máte históriu aj s mojou maminou alebo niečo podobné. K tomu všetkému sa dostaneme. Ja o Romanovi mám strašne veľa veci, ale tieto úplne základné neviem. Tak to býva medzi kamošmi. Tak to býva, že proste reálne sa kamošiš a vieš o tom človeku veci od toho bodu, odkedy si ho stretol. Ale tie veci predtým sú také, že... Takže odkiaľ ty si pôvodom? Ty si Kremničan rodený? Ja som rodený Kremničan. Som sa narodil v Kremici v maji 1957 po prelome minulého storočia. Môj otec, nebo hýbol reiteľ gymnázia ktorý chcel urobiť takú veľkú vec, založiť v Kremnici kurz angličtiny, nakoľko otec bol francúština, latinčinár, bol jazykár a bol vo Švédsku a tam zistil, že sa musel rozprávať so Švédmi a kadekým možným cez, ja neviem, francúza alebo taliana, románske jazyky mu nerobili problém tak v 50. rokoch, v 52. roku chcel založiť v Kremnici, respektíve v 53. tam chcel založiť kurz angličtiny, kde si ho povolali a povedali mu, že čo to zavádza za novoty, on im vysvetlil, ako sú druhovia na okresnom výbore strany, e, vysvetlil, o čo sa jedná a oni mu na to povedali, že my vieme, o čo vám ide, e, vy sa chcete vedieť dohovoriť s nepriateľom. E, priebehu týždňa bol zbavený funkcii riaditeľa, delžovaný z bytu, a jedine, kde moho, buď mohli ísť lopate, alebo jedine, kde mohli zúčiť, tak to bola HDD, eh, sa to volala škola dôstanického dorastu, čiže vojakov. To tam nevadilo, že ich aj, bude učiť dohovárať sa s nepriateľom. No, no, dobre, no, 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 dobre, že bažeš, tam, bažeš tam mali, podozorom. Aha. Mhm, tam mali a, my vieme, že a, ty otravuješ deti. <tudý> takže budeš ve... otravovať naše vojenské deti, na ktorých záleží. Áno, bolo to pre neho veľmi krásne obdobie, na neho spomínal, ja neviem, starý pán Kropilák a takých taký kolegov tam mal, e, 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 otec pána Hanáka, e, herca Českého. Mm -hmm. Takíto ľudia tam boli, lenže v 50. syn, ja som sa narodil v máji a tá škola na konci školského roku bola uzavretá. Koniec. Roztýlili ju po celej republike a otec nemal kde učiť. Otec sa išiel pozrieť stríka do Prievidze a stretol sa s rejiteľom gymnázia, konškolákom z Prahy, z Karlovky. Dechce čo, ako? A ten hovorí, vieš, kašli na to všetko. Ja potrebujem francúzština, ja potrebujem také, ako si ty. Takže v októbri, ako poloročný som bol internovaný do Prievidze a vlastne vyrastol som v Prievidzi a zhruba 15-16 ročný do školy a potom aj trvalo sme sa vrátili do Kremnice, celá rodina. No ty sa vrátil do Kremnice, ale na, na školu strednú, nie? Najprv som ja prišiel ako na 15 školu. ročný na Šupku, na umelskú No a my sme tam mali dom. Stále ste tam mali dom, nie? Stále sme tam mali, bol prenajme ten dom a sme sa vrátili do toho domu aj s rodičmi, ako otec prišiel na dôchodok, lebo ja som sa narodil ako poškrabok, ja som mal súrodencov ďaleko starších hodov. To máme spoločné. Čo znamená poškrabok? Poškrabok, ja som bol posledný výstrel, že v tej, dobe, v tej dobe to nebolo také moderné, že kde otec mal 43 rokov a Mama mala 40, keď som sa narodil, ja keď som chodil do prvej triedy, tak som si to veľmi otrpel, pretože keď sa ma spolužiaci spýtali, že a ty si jedináčik, ale nie, som jedináčik, ja mám aj brata, aj sestru. A kde máš brata? V robote, v takomto čase. No, na vojne. Je utrok Na vojne. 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 Má... no v tej dobe vlastne na vojne. No, na vojne, bo vojak. A tak ma zbili. To Čo? Som... Fakt? No, lebo vieš, oni mali brata v 5. triede základnej mm. školy a ja som mal brata na vojne, to bolo pre nich nepochopiteľné, myslím, že sa chválim, no ale bola to pravda, lebo však brat sa narodil ešte za slovenského štátu. To keď... nie je až tak logické celkom, keď ti niekto povie, že, že, že... Kde máš brata na vojne? Kde máš brata? Môj brat je profesionálny vojak. A ťa no, tak poďme ho zbiť, že koho? Toho, ktorého brat Je, a, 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 a vracia sa domov. On sa určite vráti domov. E, otec, keď prišiel na rodičovské združenie, tak e, rodiči a mojich spolužiakov boli e, o, trošku starší ako môj brat. Mm -hmm. Otec tam vyzeral ako starý otec, ktorý chodí na, na rodičovské združenie. Takže, ja e, som mal tiež tak. Ja mám vlastne sestru o 10 a brata o 11 rokov staršieho. U nás to bolo 15 a <gulý> <laughs> veš, takže to ako... e, brat si ešte pamätal prechod frontu mm -hmm. ako úplne malý <hý> e, A brat ešte žije? Brat bohužiaľ nie, ako 52 ročný zomrel takže v podstate už som sám hej, už mm -hmm. mám len vlastne svoju rodinu a a teba čo pri, pri ísť na to, že budeš kováčom umeleckým? Umeleckým kováčom to je najdlhšie, to je... Spéble horvinek! Prvé babky Spejbla Horvinka, ktoré do, doniesol otec. No, to bolo, to, bolo, to bolo, s divadlom, ale čo sa týkalo umeleckého kováctva, mal som relatívne blízko k tomu, kde môj štríz bol vychýrený e, klampiar. On vlastne študoval ešte niekde, bo alebo kde sa učil za toho nejakého veľkého majstra. On bol umelecký klampiar a mne sa strašne ľúbila tá jeho dielňa, kde mal milión kladív a čo možného. A chodil som do ľudovej školy umenia a kde sme modelovali a všetko možné robili, ale e, popri Oriente som chodil a tam som stále videl všelijaké taniere a neviem čo možné. A ja som sa strýka pýtal, ako sa to robí. No on mi vysvetlil a ja som začal tiepať do médií a nejako som začal k tomu inklinovať. Ja som videl niektoré veci, ktoré robil on, pretože keď vyhorel Bolnický zámok, tak vlastne celé medené strechy a to všetko robil on aj s tými chrličmi a tak. Jeho firma ešte v 50. rokoch, to bolo ešte, ešte sa dalo podnikať. To, bol, to boli dozvuky. No a tak to ma priviedlo k tomu. A druhý dôvod bol taký, že ja som si mohol vybrať viac odborov. Ja som už dávnejšie, asi pred nejakým 12 rokami o tomto hovoril, že je to tak nadokšie s tým, že ja som farboslepý. Aj to máme spoločné. Ja som farboslepý a keď sa robili návrhy na kovanú mrežu alebo javný štít, tak keď sa to malo realizovať farebne, tak sa používala čierna a biela a mal som pokoj. Mm -hmm. e, v tom farbosle človek zažil strašne veľa vecí, že to bolo, keď som chodil do ľudovej školy, školy umenia a po skončení ľudovej školy umenia mi hovorí, e, moja mama hovorí, tete Štrompachovej zlatej v Prievidzi, že či nevadilo, že Roman je farboslepý a ona hovorila, ona tak trošku maďarsky rozprávala, mňa bolo cibulok, a ona hovorí, cibulok je farbo slepý. A my keď sme malovali vázu s kvetmi, on, on to tak ináč maloval, ja som si, že aký okay, invenčný, aj vieš, som invenčný, ja som si to maloval posloval. Ja, ja to beriem, že ja som mal iný názor na farby. A iný názor na farby. No a vlastne prešiel som tým životom, vôbec mi to nevadí. No lebo, ak, ak, čo to je vlastne farboslepost? Po, čo, ak, ja si... Ktoré farby vidíš? Vidíš všetko ja, všetky, všetky, všetky farby, všetko vidím normálne. Všedej, v alebo, ne, no ne. tak povedz, povedz, No, Všetko vidím farebne, len napríklad niektoré farby vidím, mám na ne iný názor. Hm. Hej, že tá je zelená a není zelená. Áno. Adelka vie. My Takže, sa hrávame takú hru, že žltá auto kotva. Vždy, keď vidíš žltá auto, tak trepneš kamaráta, že žltá auto a máš bod. A veľmi veľa mi bolo vysvetlené, že to je pistáciová. to už takéto pistáciová. Také také, to už. Čo Pistáciová je zmrzlina, zmrzlina, nie farba. To, to, toto by sme sa mohli no. dohodnúť, že, no. že farby, ktoré sa volajú podľa jedla, ano, je lososová, áno, hrášková, okrová je to a hráčková, to je jedlo. No. To není farba. S tou farebnosťou, to bolo rôzne. Ja som raz rozprával nebohému stanovi radičovi, ten sa neskutočne na tom bavil, že o tej farbosleposti, o vnímaní sveta, že je taký istý a všetko to funguje. A na záver som ho rozprával o tom, že vlastne byť farboslepý je veľmi zdravé. Zdraví prospešné. Ja som robil dielny umelecký remesiel v Kremnici. Reštaurali sme veci na Štiavnicu, Kremnicu, veci tam opravovali, vyrábali. Chalani chodili desiatovať do takej do, do, rýchložernej sme to volali. A ja som, si vždycky mal som také dvere zo skrine, na tom baliaci papier. A ja som vždy stoloval. Nakrel som si salámu, papriku, paradajku, všetko. A tam som stoloval. A prišiel kolega a povedal mi, že nežer tu salámu. Hovorím prečo. Všade je zelená. A som takto pozrel na tú salámu, že oho, no nič som na nej nevidel. Aha. A teda, ja som jej, tej polovičku som už zožral. A nič mi nebolo. Nič Co, mi nebolo. čo oko nevidí, žalúdok Ucho Druhý, nefrboslepý na tretí deň, žltačka, karanténa, bác. A u mňa, keby som ho aj dostal, tak to nezbadám. <laughs> hey, a nevieš ani z čoho. Vieš, to také, že čo nezbadám, som ja mohol ne? jesť ďalej? Byť, čo? Ale toto, toto, čo si povedal, že robili ste rôzne veci na Šťavnicu a tak toto, toto skúsme viacej. A, ako to funguje? Že je nejaká rozbitá pamiatka, na ktorej... Ešte dajme tomu teraz, už ani nechcem vedieť, ako to funguje teraz, v dnešnej dobe, ale vtedy e, zadával kto nejakú objednávku, ale, no. a, ako funguje celé toto, že, vtedy... ako sa dá dostať k tomu, alebo aký no, je proces vtedy, tej práce. Vtedy to bol ešte... ešte bol Drý... jeden štát? socializmus, mm. jeden štát. Bola krajská pamätková správa, ktorá na to dozerala, Bol, boli tí zadelovali zákazky. A to naš... si tí, čo nechali všetky pamätky viac menej zhumplovať, a... zhumplovať na Šajvu. A Jak v Rusovciach ten kraj. No áno, a tie začiatky boli také, že vlastne táto dielňa, kde som ja robil, bola zriadená na základe obnovy štianice a Kremnice. A to niekto chodil a náboroval všetkých dobrých super klampiarov Slovenska, akože, ale... uh, vieš, no, no, bo to nemôže hoci. No na začiatku, na začiatku, na tam boli obyčajní ľudkovia, zámočníci, kadek, kto, ale zistili, že to tak nepôjde. No a Let, postupne leto? sme odmaturovali tak nás tam príjmali. prišla ponuka, že kto chce, jasné, ako Kremničan, bolo to pre mňa veľmi výhodné. Lebo to chce vysokú umeleckú zručnosť, nie e proste len, len e aj tú mechanickú, e ja, samozrejme, e ja. ale aj tú umeleckú. Keď niečo no, urobí umelec v e e 16. E e storočí, no vieš, čo myslím. umelecká prenešľovka bola vynikajúca tým, že e ja viem murovať, ja viem robiť s drevom, ja viem... Uh, mali sme takých pedagógov, ktorí nás uviedli do všetkého, aby sme, keď prídeme robiť pamiatku niekde, aby sme vedeli zaradiť ho do obdobia, aby sme tam boli doma, aby sme netápali, aby sme neboli len tí manuáli, ktorí niečo zostroja, čiže my sme uh, boli odborníci po každej stránke a táto zákazka, tieto zákazky dostávali sme od toho Krajského pamiatkového úradu a v začiatku a, a pamiatko stavu. V začiatku to bolo také, také dosť problematické, lebo napríklad e, zreštaurovali sme celé, celú, celé oplotenie, ten, tú ohradu e, okolo morového stĺpa v Štiavnici. Áno. A Doviezli sme ho tam, namontovali sme ho a týždeň na to, to demontovali Poliaci, odviezli do Polska a tvárili sa, že to reštaurujú. Vtedy bol tam neskutočný chaos v tomto, že kto čo reštauruje, kto čo nereštauruje. Tak to ste ho nevyrobili až tak pekne, keď potrebovali Nie, za týždeň reštauru. Vyrobili sme to tak pekne, že oni to len odviezli, možno to nebolo ani v Polsku, bolo to niekde v sklade a, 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 hej, a donesli nás späť. No a potom už ale neskôršie uh, sme robili také veci, ktoré, ktoré uh, boli z vojny devastované a na, obec, na, na mestskom úrade, ochozy a všetko. Uh, veci, ktoré bolo treba doplňať uh, tak, že po rokoch, keď prídem do Šťavnice, viem, čo som robil, ktoré veci som reštaroval a že napríklad polovička Povedz, povedz, povedz. Ja tam pôjdem začiatku. Ja, ja neviem, na, na Banskom úrade, um, ak sa vchádza do, do námestia sú dve brány, nad tými bránami sú také polkruhové mreže, na áno. ktoré sú sovy. A áno. Tie sme reštaurovali, to bolo rozstrílané odvony, strašne veľa toho tam chýbalo. Tie uh... také listové, krásne. Áno, také. Vôľ. Áno, a tam, keď prídem, tak koľkokrát prídem do Šťialnice, vždycky tak sa pristavím pri tým mrežiach a hľadám, čo som reštauroval. To bola moja brána do práce, moja Aj. prvá brigáda no. v živote. Bola tam na mineralógii, som sprevádzal turistov. Ho. Ja som nenašiel, že čo som reštauroval. Čiže je to, bolo to dokonale reštaurované. s tým sú tiež zážitky. Posledne, ešte kým som robil, tak som reštauroval... To boli tzv. sudové trezory na zlato pre, pre Kremické múzeum. To boli do zeme, do kameňa vytesané a na to šiel taký dekel, ktorý sa zamkol. Mm, Tam bol okay. kľúč, ktorý sa zamknalo na 8 západov. To sú tie za sebou, čo sú. Áno. A každý zúbok má jeden západ. Zatočí, že za to sa stiahne a to, to vyzerá ako ten je Omehrad v keď ten hrušinský, <laughs> tak to, to tak vyzerá ten oh. stroj. E, bol nepojazný ten, ten zámok, chýbal kľúč, proste ja som ho mal spojazniť to je celkom no, ťažká objednávka. No je to, ale... Tak ginekologická no, kováčina no, trošku. No, nám tu to toto, že čo je to, nevieme. A že no. jak to má... nevieme. No, <laughs> taká taká archeológia, to je, lebo tam stačí... Plus, hej, aj taká chirurgia, ginekológia, no, no, jak si povedal. A tam, vieš, stačí jeden, jedno tiahlo, je pol milimetra menej ohnuté a už to nefunguje. Bolo to pre mňa úžasné, <coughs> keď sa mi podarilo spojazniť ten zámok, Akurát bolo, tieto zámky majú také šeliaké zásuvky, že zasunieš, aby si nevidel, kde je kľúčová dierka. Musíš urobiť niekoľko úkonov, aby si sa dostal ku kľúčovej dierke. Je japonské drevené, A na to bol, taký zásuvný, tak, taký poklop sa robil, ten sa tam zasúval. ja som prišiel do šrotu a tam tomu chlapíkovi, ktorého som poznal, som povedal, že potrebujem kus vyrzaveného plechu. A on povedal, poď sem, tu mám dosť. Ukázal mi hrdzavé plechy, ktoré doviezli, ja neviem, pre týždňom z nejakého podniku kremnického. A ja mu hovorím, nie, hrdzavý, ja potom aj vyrdzavený, že to je dobrý. A tak si choď hľadať, keď je tento zlý. No a ja som tam našiel voľakú sečkáren z veľakého družstva, ktorú videli z nejakého hnoja, kde bolo presne, to bolo to vyhrdzavenie, tej jamky od hrdzoje, všetko mm -hmm. možné. A hovorím, z tohto potrebujem len odrezať. Tak mi poričal rozbusovačku. 10 a, <laughs> do dnešného dňa ten chlap sa na mne diví. Na, na, že ja som chcel hnusný takýto plech, keď tam on mi ponúkal krásny plech a on zase nevedel pochopiť, že ja nemôžem tam dať nový plech. Ja to musím urobiť z takého plechu, aby keď sa niekto na to pozrie, že je to um, že je hey, to, originál. Je to ordinál, Takže veľmi rád som reštauroval, veľmi rád som otváral zámky, ktoré, uh, sa, zamknuté dvere, ktoré boli historické dvere, ktoré sa dlhodobo boli zavreté a respektíve zámok na nich zavrieť. do miestnosti sa dalo dostať inými, ale bola to taká archeológia, také, také mm. skúšanie. Jo. Takže Ryan, toto bola pre mňa prievidza a vždy som mal vzťah k takému, tomuto remeslu. Bolo to, bolo to, a v tej dobe, keď kováči boli len vo fabrike a robili na lisoch. To bolo... No veď to, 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 toto, že vlastne je to veľmi ako keby diametrálne odlišné. Od, tý, od tej mechanizácie, ktorá v tej dobe vlastne hrala veľký prím. Áno, no, no. Ale tam tom ty si umelecký kovač, to, nie? Tam umelecký sa kovač. A študovalo sa no, ale ešte aj ešte, praktické kovačstvo? Či? No ale ešte nie, aj nie, si musel priznať, že potrebuješ umenie. ak ešte no. aj v tejto najviac industriálnej oblasti, kde vlastne oni boli najviac istí a tie fabriky boli to, čo si ukazoval na plagátoch a vo videách mm -hmm, abyť, no. ne? tak reálne ešte aj v tom si potreboval niekedy raz za čas takto uznať, že kurva, umenie. No. To, to umenie podľa takého jednoduchého vysvetlenia v tom kováce vznikalo tým, že, že vlastne bolo veľa kováčov, ktorí okovávali vozy, každý mal nejaké svoje zamestnanie, jeden robí množnice, jeden robí nože, jeden ide. podkoval kone a aby boli predajnejšie, tak sa robili, už ich cifrovať začali. Umelecké kováctvo je umeleckým kováctvom len tam je 10%, tam sa jedná o alebo ja proste o iné vzdelanie. 90% je toto klasické remeslo a tých 10% tomu dáva iné užitie, iná, iná forma uh, prejavu. Takže uh, my uh, sme prešli na umeleckej priemyslovke od začiatku, od prvého ročníka, od pilnikovania rôznych uh, zásuviek, uh, rybín a ja neviem, výroby pantov. Úplne uh, toho najjednoduchšieho remeselného až po druhom, tretom ročníku už sa začali robiť vývesné štíty, už, už sa začali robiť. Robil si niekedy brnenie? Brnenie som reštauroval, na jednom brnení som sa podielal, kde, kde som robil rukavicu. Mm -hmm. A bola to taká túžba pre mňa, že, že, že vždycky že skúsiť si urobiť brnenie, ale nikdy k tomu nedošlo. Ja som dosť pacifista taký, že zbranie moc nemám rád. Ani a... zbranie nikdy? Ne. Ale poznáš také, že pán šláka napríklad. Jasné, ja. He -he. No, On je zvedlá z vedľa On My no. sme tam ako deti ku nemu chodili strieľať z kuše. Co som ho raz o, rozstrelil. Pre neho som robil taký na napínanie. On robil... Ge na napínanie kuše? Uh -huh. On je kámo, že Šlavka je, je na. Najväčší špecialista no. špičkový na proste zbranie. No, aj, ja som u nás v Kremnici je Vladopuliš, ktorý robí no, úžasné zbrane. Ja som tam, tam presne so stríkom týmto o čom sme sa rozprávali, tak sme tam chodili Aha. strieľať, proste, či kúše ledva ako detsko si to mm -hmm. držal, pustil si strašný kik a potom iba si pozrel a prestrelené okno niekde. Alebo tak. Aha. A tá kúša bola super, že to nerozbije to okno. Nie, to takú, to takú... urobí normálne ako, Gier. ako, ako vo filme Snajperka. Áno, na kuša je strašne ano. silná. Ona bola stavaná na to, aby prerazila brnenie. Čiže kr krátke šípy a no, Preto, sa, preto sa na to naťahovanie tečí vyrobo, že vlastne na kúša má na spodku také oko, ktoré ano. sa pristúpi a, a, tam sa založí ten, také, také pedále ako na bicykli. Lebo není možné, aby to chlap naťahol. Naťahol rukami. To no. je, je razanciu, um, má neskutočnú. Čiže pre neho sme robili také tieto Yeah. Takže veľa. pre šťavičov veľa pre oravca, keramika, sochára som robil nejaké veci. To nepoznám pekne. Ten býva na, na, za piarskou bránou tam niekde a ten robí rôzne tie reliefy na tie čajovne a keď čo po sa. Aha, také, ok. Hliny, takže on, on tak drak, to je taká jeho doména. A nerobil aj tie aštéričky, čo tam máme? Po, no všetko tieto to, veci. Okay. Z keramiky, čo všade je, tak to... Robí ah. on. Krá, tak to sú krásne no. veci. My sme robili napríklad na uh, dvere uh, mestského úradu, tie A40 také sú. Áno. To, to tam chýbalo, keď sme... Tak to sa tam dorábalo. To je úplne na novo, to je správne, to má aj 45 rokov. Hmm. A 40. To je správne, že 45 rokov. Mám. Vždy toto fascinuje. Teraz pozerám dosť americké historické dokumenty a to je tak strašne smiešné. No je smešne. Vieš, že oni, 200-ročná pamiatka, normálne. že je, že, pamietka, no. Ty vaš, že, o, je, že mm. býval v dome. Už býva, hej. 16. storočia, <laughs> ktorí kontinuálne len pristavujú, opravujú, reálne majú dole baňu. No. Namiesto pivnice majú proste štôlňu <laughs> zahatanú. Akože. Ja som, ja som, e, robil istú dobu, sa robil v klube mladých Labyrint, Kremica, vychýrený klub mladých, ktorý vznikol v 60 rokoch. Uh, to bolo také dúpie, také pozrieme fakt tam bolo. Ja som bol zamestnaný uh, u Svezákov, aj keď som nebol Svezák, nikto to o mne nevedel, nikomu som to nepovedal, že nie som, takže mali takú voško žuchu. A robili sme rôzne programy, no potom labirint padol, ale sa pokračovalo nejakých programov že si ho zoberieme naspäť. A uh, dostali sme ponuku nejakej jazzovej kapely, vynikajúcej na jazzovej kapely kapeli uh, z Ameriky. Prišli. No a tí boli unesení z tých pivníc, kde sa si skladovalo víno a e, tí majiteľi a bani to, tam mm. bývali nad tým a všetko a e, predávali to víno v tých mazhausoch, sa to volalo, v tých domoch. A ten jeden Amerikán sa ma spýtal, teda cez Tlmočníka, lebo však ja viem všetky jazyky sveta, ale plinulé po slovensky. Hm. A on sa ma spýtal, že aké to je staré. A teraz som mu nechcel trepnúť nejakú hlúposť, tak som rozmiňal, čo mu poviem. Tak som mu povedal, že, že Kolumbus, keď to stávali, že Kolumbus ešte na svete nebol. <laughs> tak sa pobavil na to, že... No hýkali, na všetkým hýkali. Hej, je to že proste... Proste 200 rokov, je pre nás absolútne nič. Ja mám chalupu, ktorá má 100, rokov, 107 rokov. A v mojom veku nie som nejaký starec, ale v mojom veku sme sa mi na tú tému debatovali, že vek... Vieš, to je, že pred desiatými rokmi, čo bolo, to bolo nedávno. A čo bude o 10 rokov, to by za chvíľu pre mňa. Keď som mal, bol mladý, tak 10 rokov to je, to bude. My sme teraz s Gabom tak podľa mňa na, takom tom, na tej rovnodennosti. Na tej rovnodennosti. Hej, hej, že že približne teraz to všetko a už sa to začne. Ja on všetko sa všetko. Po, poviem, preklopí a naraz zistí, zi, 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 že v je pondelok, furt je január, vieš, že to je ako strašné. Akurát syn Čo sa stalo? Ja. Artur, odkedy ja som sa, od... Ve... holíš? pri mojom štýle života ja som možno už v polovici. No však povieš presne, 70, podľa mňa, keď sa dožijem, bude dobre. No, okay. a, že, a ja si hovorím, preto si nešporím na dôchodok. Ja by som dal 73 do dôchodku, či 4, či koľko je teraz. Tedy bude 92. tedy budeš mať 92 rokov, konečne príde ti prvý dôchodok a zhebneš. Ono ten vek ide pomaly, my sme dosť rýchlo mali deti. Prvé dve sme mali do roka a do dňa, presne potom po 7 rokoch... Odkedy ste sa spoznali, videli, alebo bola svadba? Alebo... E, o, od svadby. Tak, tak. I nás sme sa poznali už dávno predtým, my sme v, od druhého ročníka strednej školy spolu hmm. A e, tedy si človek povedal, keď tie deti boli malé, že aby mali aspoň 3 roky. Řekl, <laughs> <laughs> že prebalovačky, aj, to, oh. revanie v noci, a ježiš, to bolo A naraz zistí, že dieťa bude mať 18 rokov. Tak som gratuloval, že s Kyticou, Tamara mala prvá 18 rokov a povedal som, že no, máš 18 rokov, čiže už si dospelá. Od zajtra už môžeš robiť aj také veci, aké si doteraz robiť nemohla. Na čo mi žena hnepala, čo sa vieš ako ženy? Čo? Si Môže spraviť vodický preukaz a môže domov voziť opitých rodičov. Veš, to je veľká vec naraz zistí, že máš aha. dieťa dospelé a môže zastať ťa v niektorých veciach. <laughs> Takže no a teraz keď to zoberiem, že deti majú po 40 Zúza najmladšia má 35, tak vieš, naraz si uvedomí, že, že ten vek je to len číslo. To je podľa zdravia, ale vidíš, že, že ak to letí neskutočným spôsobom, hmm. Takže, furt je pondelok, je január. A ty si sa vrátil ale do Kremnice ešte učiť nie na šupku? Ja som tam, bolo treba robiť záskok externý, len potom vyšiel ten zákon, že uh, musí mať... Uh, This art, či čo to je? Pedagogické minimum, mm. minimálne. Uh, ono to pedagogické minimum, mne to bolo strašne smiešne, <laughs> že, že pre niekoho to minimum bolo maximum. Mm -hmm. ale, U nás uh, sa to dalo, že skončil si v Šoméu, z Magara Art. No? A potom ešte spolužiačky, ktoré išli, že učiť alebo nejakú takúto vec na. zušky. na, na, na si, hulb... si mohol počas školy urobiť. Tak, no dobre. Také, dobre, že... dobre ja som... To bolo, že každý druhý štvrtok, dve hodiny sa no. Ej, ale ale vždy, vždy, vždy si vždy. na to spomenieš, až keď končíš. Takže by bolo nik treba. Urobiť. Nikdy to nikto neurobil v druhom ročníku. Koško to urobil v treťom sa. Mi ale možko je postihnutý. Moško je veľmi špeciálne no, dieťa. Možno je veľmi špeciálne dieťa. Ale my všetci normálni, sme sa posledný semester toho 5. ročníku, keď už si vedel, že toto treba urobiť. A viem, že niektorí ste to robili a ja som bol iba, že nie proste vôbec. Nejde, nejde, ne, úplne som sa na to vykašlel. Mm -hmm. A vlastne stačilo mi vtedy len ísť na zopár prednášok a mohol som mať dneska túto ja, výhodu. Ja zložite, ale to bola easy skúška celkom. Jezus, čo na vašom hlavu nebola izi skúška? Preto. Tak tam na tej škole, keď som učil, boli tam aj žiaci, ktorí tam boli len ani nevedeli asi prečo niektorí, ale niektorí tam boli neskutočne talentovaní, mm -hmm. neskutočne šikovní uh, veľká sranda bola tá, že mne ako externistovi dali triedu žiakov, ktorí boli aj prospechom, čo s výnimkám, boli dosť biední a správaním boli tiež veľmi čudesní. A na začiatku celého sme si vysvetlili, že páni, správate sa ku mne tak, ako sa ja budem správať. Keď sa ja ben tak správa, ako sa vy No, Proste si myslím, že som prišiel, ja mm -hmm. som dosť uh, slobodných myšlienok, človek, ale uh, tá škola má mať určité... Je to škola. Je to je škola to a basta. No ale chalani to veľmi rýchlo pochopili, že, že uh, to veľmi dobre funguje medzi nami, že to, čo ja vám dávam, mi odozdávate. Nič viac netreba. A všetci sa čudovali, že, sa, že mám pruserákov a oni boli ako na kľúčik. Tí chalani ma poslúchali, čo som povedal, to bola pravda. Nenehal som sa oslovať pán profesor, som povedal, na to musel môj otec študovať, on musel definitívu robiť za prírodný mm -hmm, profesor. No. Aby Toto bol, som nemal na údnosť konzervatóriu no, tiež. Tak som povedal, že ja nie som žiadny profesor. Všetci na to dbali. No, Každá no, jedna doslova no, áno, bakalárka, učiteľka no. klavíru, ty vole, mm -hmm. čo bola, že bakalárka ani nie, mali, kľudne môže skončiť konzervatóriu, urobiť si ešte nejaký, že this art, či čo, ktorý je nejaký divný titul, ktorý neexistuje mm, mm. nikde inde, mimo slovenskej konzervatória no, a môžeš potom rovno zostať učiť na, na, na tej konzerve Nechá klavír alebo pán to, a oslovuje sa pani profesorka od, zo dňa na deň, ale tak vygoroslý, ty vole, no. že to proste normálne to bolo, za to už boli že poznámky a takéto, ja som toto nenávidel. Ja som sa nechal zlovať. oslovať, že aj slovo pán majster, chceli ma oslovať pán majster, to tiež to závania už takým nejakým. Majster vám. je dobre, to je také stredoveké. Ma, nie, majster ale, ale, si predstavím. Ale človek vždy, aj, vždy, aj majster máš vždy proste Vždycky vždy vidíš, keď máš trošku také seba kritiky v sebe, vidíš tých lepších majstrov a veď sa niekde zavraľovať nejakému Habermanovi a takým. <laughs> ješ, tak som uh, <laughs> radšej povedal, že viete čo, môj titul je vykysali, a našli sme si tú cestičku k sebe a, a, celkom fajn to fungovalo. Takže... Okrem aj... šupke sa ináč streduje, takže tam boli dosť divokí ľudia. Tak. Ja napríklad Jaro Alek, teraz hodím ho no. poznáš? No jasne. Fakt? No, rok máči odo mňa. To je môj svokor. Jaro Válek je tvoj spokojný Môj spokon. Svet je, ak toto, to sledujú ľudia, ktorí ma zažili, že poznám celý svet, to je tak ho poznám. Jaro Válek, Petr je konkrétne, konkrétne spolužiak môj. Fakt. Sriedy. No. To je, to je strašná strana. No tak to potrebujem ono, no, potrebujem na ňo spinu jednoznačne. <laughs> <laughs> na koho? Na Petrčanického? Nie, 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 na jara, najara, na jara. Na Jara. Na Jara nemám to. Ja bol vždy taký, taký tichý, milý chalan z Martina. A je strašne super chlap. A je riekajúci proste... chlapík, ichž jasné. A že... veľmi dobrý umelec, umelok. Uh, Oni z Laja boli a ešte s Bílym. Áno, uh, taký šikovný, no a uh, Peťo Čanecký, ten bol môj spolužiak, uh, tam môžem prezradiť, že, že uh, prezývku, na ktorý sa teraz bavili, alebo oni tak distingovali, jasné, že Čáňo mal, nebol Čáňo, on bol Fundula <laughs> a druhý kamarát bol Cikula a to boli, keď hm. išli Cikula a Fundula, tak to boli. Uh, uh, Peter mal dlhé vlasy. Husté vlasy Aha. a tak, a vždycky cez prestávku si ich tak prehrábal. A pána Čaneckého si zo školy pamätám a to, že ja som učinkoval v Anne Karenine. Mm -hmm. Ešte predtým, ako vôbec som vedel, že moja pani existuje a vtedy vlastne my sme boli taká, že scenografická iba zložka a, no. a mali sme sedenie s nimi aj s pánom Valikom vtedy ešte, aj s pánom Čaneckým a riešili jeden kostým, druhý teda scénu a, no. a tak. A reálne si vtedy pamätám, že sme tam boli úplni dementi úplne proste dementi. Ja, Rišo Blumenfeld, Doza Fischer, ale sme tam, no hej, no a budeme, hej, budeme tu tak dlho, a potom pár rokov na to som začal chodiť z Jukov, desať rokov na to už to svokor vlastne, 11 rokov na to. Sú to hviezdy a Peťo patrí v mojom živote medzi tých niekoľko tých božích ľudí, takých tých úžasných aj duchom, aj to som sa vždy bal, vždy bal. On má takú tú prostú... Áno, neho vyžarujú, tá on, vážnosť. On, on má tu vážnosť, my vždy aj na chodbe, že sranduje, sranduje, že lebo my sme boli babkohereci, sme mali tú istú chodbu ako proste Áno. úradníci a tak, no. A on sme, že, že žartuješ, to, a na chodbe a zrazu prišiel, <laughs> Počkaj, pokiaľ nastúpi do výťahu, zavrú sa dore. No a, kopusom spolužiakov, mal zaujímavých tiež. To je super. Uh, Profesorov, pedagogov uh, Milan Ormandík, Marekov otec. Áno. Mareka si pamätám ako malého chlapca, pre ktoré sme chodívali uh, do škôlky, keď uh, nemohla ísť um, pani Ormandíková mama pre neho, tak sme chodili do škôlky pre neho. Uh, pán Lipták, Ivan Lipták, vlastne otec. Fera. Trénera. Nie. Tenisového trénera, Mateja Liptáka. Aha, to neviem. No, je kremničan. <rý> Vybulkovú, pan... čo trénoval. Mm -hmm. V tom, ako sa predbehnúť vo fronte na očkovanie. <rý> no napríklad, Vieš <ale, rý> víš, toto, to je, môže byť. No ale, ale rájim, škola, škola mala vysokú úroveň pedagógovia, bohužiaľ sa dostala po v istom období do mierneho úpadku a teraz sa už snažia znovu skriesiť. Je to asi ťažké. Veľa ľudí rozpráva, že to už nebude to, lebo tí pedagógovia, ktorí sú už 70-80 roční, musím mm. tým ľuďom vysvetľovať, že tí pedagógovia, ktorí tam učili, ktorí, ja neviem, Pálo Karoli, ktorý nedávno mal 71 alebo 2 rokov, ktorí robí, ja neviem, mince, ktoré nosíme vo Vrecku, v Bratislavský hrad a také mm. úžasný medailer, keď som ja bol prvák, tak sa vrátil z vojny. To je lip, tak oni mali tí ľudia 28 rokov. Každý si myslí, že len tí starci, že tak. naberám ten pocit, ako keby teraz mladí ľudia, ktorí skončia školu, že nemôžu nahradiť týchto <coughs> starcov. A hlavne, akože však tá stará garda vždy nechá nejaký imprint na tej mladšej generácii. Už aj tak, oni že oni... Prišli... Netreba ne, sa báť, že sa stráti nejaké Nie. posolstvo, pokiaľ proste je to, že učil ma ten a ten a naučil ma toto a toto. Aha, no. Toto je môj prídavok k tomu a proste naučím to vás vy si s tým urobíte, čo vy budete chcieť. Lebo... Jasné, to je všetko podľa vývoja. Ide... aj hudbu, ktorej nerozumiem. Skrz, skrz, ok. No. Albo... Hm? <laughs> Nie, aj títo prišli mladí s ambíciami, že chcú niečo dosiahnuť s tými študentami a, a niektorí tí pedagógovia... E, robili viac pedagogov ako vlastnú tvorbu, že venovali sa a tam celú svoju dušu tej škole. No a ja sa nebojím, že sa teraz nenajdú takisto nadšení tí ľudia. Jediný problém tam môže byť, že oni vtedy dostali byt. Týto by bol problém s bytmi. Mm. Ale, ale všetko že... sa dá riešiť. Ja verím, že tá škola, že, že sa postaví znovu na nohy. No lebo je to také magické mesto. Kremnica, aj celková, aj tá škola, aj to prostredie, je to proste veľmi... Uh, je to ako mať umeleckú školu, presne šťavnice alebo tak. Je to, uh, veľmi uh, to je také študentské mesto, Inšpirujúce prostredie. No. A kľudne aj, aj, že aj keby, že si odmyslíme ľudí. No? Len proste no, tak Keď si do biosféra... Kremnice, tam si odmyslíš ľudí veľmi rýchlo. Aj, tam, to, keď no, nie no, sú gegi, tam nikto není. Tam nemusíš pravda. Ale proste to, tá, tá, ten výzor a celkovo aj, aj, aj tá biosféra, to, že si v krásnom meste chodíš po tých mačacích hlavách a proste pozrieš sa, nadýchneš sa a za 20 minút vieš byť off na kopci v lese, no? proste mm -hmm. sám. A napríklad, že ja neviem, v tej budove, kde my sme, no, bolo gymnázium, predtým do ktoré chodil pán Chudík, vieš, ja neviem, Adamčikovci hrali divalo. Tá kremnica žila kultúrnym životom a ono sa to ešte v tej dobe, keď ja som poradiaci šiestý maturant tej školy od založenia a tej dobe ešte to mesto dýchalo. Ono sa to, aj to sa vytrácalo z toho, z toho, aj toho, boli... zrušili školy a ano, vieš, ale, ale že z mesta sa vytratilo taká hrdo, že ku nám chodil chudík, vieš, na, na gymnáziu. Mm. Teraz už to je ľuďom jedno, mladí, niektorí možno už ani nevedia, kto bol pán chudík. A, ale tiež to neberiem, tak je to vývoj a tí mladí teraz dávajú iné kritéria, príjmajú alebo toho mesta, si ho buď vážia, alebo nevážia, čiže je to v inej polohe. Hm. Ale Kremnica je typické študentské mesto, podľa mňa. A ešte Arnica bola. A strašne to porušili potom. Zostala prázdna botanika skoro. Také to je. To je strašné. Ale zase... Menej ľudí, čo za mňa povedia. Ešte, ešte kuješ občas niečo? Píkle. Máš ešte výhňu. Výhňu mám odloženú na letavách u, u chalanov. Aj Hej, tvoja výhňa je letavská už? No, no, lebo som to prenášal hore-dole a potom to rok stálo. A jak som odišiel do dochodku, šiel som predčasne, šiel som v ke prestal som kuť. Zásadný problém je ten, že Novodobá choroba z spočí, počítača je mm -hmm. karpálny tunel. Áno. Ja po, žiadnu myš ani nemáme ani doma. Mm -hmm. takýto nič. E, celý život som to robil a e, začali mi trpnúť prsty, šiel som, zistili, že mám karpálny tunel. Skladiva, nie z myší, hej? E, Skladiva, vôbec vlastne za tých 40 rokov, alebo koľko som robil to remeslo, e, mám ho tak devastovaný, neskutočne, a k tomu všetkému, aby to bolo ešte tak, ako som ja, mám tam vrodenú anomáliu. Mám to ináč napojené, mm -hmm. že karpálny tunel sa dá operovať, ale nie mne. <laughs> Lebo to mám ináč napojené no, ja. a to sa nedá akože prehodiť potrubia, mm -hmm. ako by mali byť. Je to tak. Čiže ja mám v podstate dva prsty, na ľavej, som lavák, dva prsty na ľavej ruke. Uh, nemám v nich vôbec žiaden cit. Uh -huh. Ja keď držím kladivo, tak ho držím tak, že pomaly z ručky vyžmíkam vodu alebo tak slabo, že mi vyletí z ruky. Uh -huh. Čiže už to začalo byť nebezpečné pre mňa aj pre, pre okolie. okolie, lebo ja vlastne držím kladivo len malíčkom, ukazovacom a palcom. Uh -huh. A potom si presílujem ruku, takže je to už pre mňa, ale výnimočne ja ešte kujem a a však sa vám dobre vie, že kujem. Ja si ma prekvapil ako s tým neskutočnou témou. Prezradím vám, na letavách sa prihlásil ku mne na odbor umelecké kováctvo, Gabko a ako tému, čo iného som mu mohol vymyslieť, pás cudnosti. Pál, vykul ho tak že by sa za to nemusel hambiť ani druhák na, alebo tretiak na umeleckej priemyslovke, technicky dokonalé, je po každej stránke to bolo dokonalé, ten pás súdnosti fungoval. Ďakujem, ďakujem. Ešte to nekde... ako sa nedostať do ženského lona je jeho dlhoročné špeciálna. No, je to tak. No, jasne, to je to Ale tak, že... skúsenosti a frustrácia ukúta do jedného predmetu. Tak Sauron, keď choval prste. Jediná vec, ktorá sa nám tam nepodarila, my sme mali taký, my sme chceli, že nech si ho na sebe vyskúšať, zamkneme a zahodíme kľúč ale Veťar prečítal nás. Áno, hej, ale pravda je taká... To by že... práve, že ľudia v dnešnej dobe už stradeli. Že zámok uh -huh. sme mali pohyčané, neviem, o tej, taká, uh -huh. taká, taká trúhla drevená tam bola, uh -huh. taká uh -huh. tá, letavý, v nej uh -huh. nejaký uh -huh. materiál, tam bol taký krásny zámok, ktorý nám do toho presne pasoval, uh -huh. tak sme ho museli vrátiť, ten zámok, takže uh -huh. sme nemohli zahodiť. <laughs> takže, takže, bol to zážitok a... Kovácká dielňa má svojho ducha, hlavne no? pre ľudí, ktorí to v živote nerobili. Ja tomu hovorím a ja keď som ma niekto pýta, už je to taká fráza vo flosku, že, že tie rôzne sekcie, ktoré sú tam, keramika, malba a tak ďalej, pesničky skladajú. To všetko sa dá robiť doma v kuchyni. Mm -hmm. Keramika malovať, pesničky skladať, hrať. Všetko sa dá. Áno, áno. Na úkor ostatných obyvateľov bytu, povedzme si otvorené. A... Pesnička Lekúť Lekuť? <sus> sa nedá. Hej, to na sporáku neurobiš. Ne, no. Na, sporáku nevykuje. Čiže <sus> tí ľudia, väčšina tých ľudí mi tam... Ale nedá ne, sa, neexistuje ne, nejaká domáca varianta, že máš nejaký ne. ten, ten japonský supergril na to a tam si urobíš proste... <sus> no, môžeš nahriať, že tam flaše plynové, aj vyhnú si tam môžeš dať. Nahráš ho, môže, čo? len, máš dym, máš všetko možné, no a dá sa potom búchať. Ale uh, to je len náhriať, ale uh, to, do, do, dokonca dotiahnuť to železo, rožeraviť a na tej nákovej trieskať sa doma nedá. A preto tam chodia ľudia, niektorí, ktorí fakt tam prídu, že on vie, že nič nevytvorí. Len to chce ošahať, tak ako, mm. ako, je túžba, ja neviem, 70% ľudí e, e, skúsi na hrnčiarskom kruhu sa toho aspoň dotknúť. Mm. Je, to je, taká, je to, super, taká... hrnčiarský kruh. Je super. Jasné. A tá výhňa je úžasná, vieš, tam stojíš, vieš, pri tej horí to tam krásne. Potíš e, sa? Áno. To je benefit. Uh, dielňa je najvyššia dielne no. dielňa na letávach. Oni majú 3-4 vrecia koksu, dajú dolu za len taký fúk od tej výhne. No, jo, je tak je to, je, tým nového tora. No to jedno, ale... <laughs> Hm, hm, hm. Je, je to zážito, keď sú potom ešte takí ľudia, ktorí skutočne niečo e, seriózne vytvoria, že idú tam potom aj s tým, že majú predpoklady na to aj technické ako vrodené a e, vraj im po e, skončení, po tej vernisáži, vrajím im teda to aj posledné, e, je to taký pocit úplne oblažujúci, ako ja neviem, prišiel Penciák a ma vystíska a povedal, Roman, v živote som si nemyslel, že ja takéto niečo spravím. Ano. A človeka... Teší nás to dvoch. A mm. ja pritom uh, len usmerňujem. Ja nerobím. Áno, ty nekuješ. Nekujem. Ja vôbec len Chodím a rozprávam a neviem, čo možné, lebo ono je ten princíp... Tam sa môže aj fajčiť, že? To je dobré. No, veľmi. Všetko môže robiť. Tam sa ohne zapalujú, na gitarách sa hrá po nociach. Tam boli veľké posedenia. Posedenia. Kultúrne a spoločenské posedenia. Večierky tam boli také. Kovácké diely. Kovácké diely. Rád tam chodím, lebo v ma v ktorí ľudia, že, že ich postaviť v živote. Niekedy zase sú tam takí ľudia, ktorí ma nezaujímajú vôbec, že, že sú uh, na letavách len kvôli tomu, že ona hovorila frajerka, že tam ide a, a on, sú to chalani, ktorí ani v živote nevie, že prečo je. Rozumiem. Nie, že ešte na letavách. Mm. Ale celá atmosféra však poznáme, je úžasná. A my sme sa tam pobratali s Romanom v Kovajskej dielni. No, áno. Ráno. Ráňajky sme mali. Áno, áno. ráno, rok jeden je. rok sme mali taký, že každé ráno sme sa stretli. Ja som vždy stal hodinu skôr, ako stávali celé letavy. Prišiel som do Kovajskej dielne, tam už A Roman... čo si ty nepil, alebo čo je? Jesti... Pil, ale tak akože... Ja, ne, vieš, keď spíš v stane, tak Ježiši tam sa deje chuj. taká vec, že ti o 7 ráno zasvietí slnko na stan Ahoj. a už sa v tom stane nedá byť, najmä tak keď prdiel, to byť dávno, kano, ja te... si celú noc sprdel, vieš. Musíš veľmi rýchlo utekať. Poslednú dekadu si nemohol v stane. No. To neverím. To bolo dávno. A pamätám, že som prišiel do tej Kováckej dielne a tam Roma na takom plynovom variči, v takom starom vojenskom hliní, hliníkovom ešuse varil vodu, zalial nám popracku kávu, extra špeciál. Nie, ja, najprv bolo... Z, z Bistrováka, áno, z Bistrováka, e, to si niekde z Moravy si vravel, že máš? No, stifovic. z Ljovicu, z Moravy som mal, priamo z Vyzovicka, uh -huh. to sme si dali z Bistrováka, čajíku, čajík, ano. a potom sme si dali kávu. Tá káva, som aj Gaba naučil, že prečo je káva, najprv z Bistrováka a potom káva. Lebo ja som tam mal šálky, a teraz, keď sme sa dali zbystrovák, po zbystrováku, po čajovku so zbystrovákom, nebolo treba umyť šálku, sme si urobili kávu. A potom sme nehali zasvinené šálky. A keď sa to všetko zobudilo, tak prišiel niekto, kto si chcel umyť teda Robi. kávu, tak umyl šálku a umýl ho aj po sebe a my sme na druhý deň mali, mali čisté. čisté. sme mali technológiu spracovania ano, kávy. Kovu a kávy. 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 kávy, kávy. Ale sa to teda dá vylepšiť s Bystrovakom medzi každým stupňom tohto procesu. Jo, no, tak to sa hej, tak s no, sme isto no, nedávali iba do čaju. No. no. do čaju symbolicky. A ináč to boli pekné rána. Boli, boli. Tam slniečko, yes. tá lúka, ešte tam niektorí chrápali. Áno, Ochne áno. Ja ja teraz ači... Miro vyšiel, zatrúbil na trúbke, pobudil tábor. No, no tak to kopačka na hrudne. Ale hneď povedali, zbláznil. Tak všetci dospeli tam, nie? sa väčšinou ľudia. No ale vieš, ale lebo že ty sa tiež motal, lebo si sa bav, že vybuchneš tým stanom. A, a ja som už ráno o pol šiestej už bol ako medzi sviežimi. Ja, ja som... vám, začínal, v poslednej dobe si začínam strašne užívať rána. Čím skoršie ako keby, tým lepšie. A reálne, <súr> Bo že... dieťa. Hej, za prvé, ale za druhé je to, že čím skôr vyjdeš z bytu von z domu, no? a začneš žiť v meste, tak proste to rané mesto je úplne iné pre mňa. Čiže my sme celý život žili v tme. Áno, ja my sme, my, my, život, my, my, noční umelci divateľní, my žijeme v tme. No. Toto je pre mňa, že posledného pol roka nový, úplne nový experience, nie, to sú že, veči... že mám rána a proste chodím skôr spať, čo znamená, že nie som ráno až taký čúrak na svet, čo je veľká vec, že keď si nevyspatý, sa zobudíš, a fakt si zlý, mm. to ráno je zlé. Ale keď si normálne, že zobudí ťa vlastné telo, že už kámo, už stačí, už dobre. Pohode, tak ty proste si dobrý aj hneď ráno. No ja som ranný typ, ja som, ja som schopný sa zobudiť a v priebehu desiatých minút som schopný byť pri nákovej, alebo bol som schopný yep. byť a robiť ako normálne, nič sa nedeje a uh, ranný typ, ale uh, to sú veci, akože začínaš bádať, že v tme sme žili a ja neviem, čo možné. Ja som začal bádať bá, také veci na sebe, že uh, veľa sme hrávali divadlo, ako kremické divadlo v podzemí sme ah, no, hrávali. už sme tu, dobre, tak poďme sme, do kremického sme sme hrávali, divadla. Hrávali v Bratislave. Však boli sme cez agentúrne cez slovkoncert divadlo. Veľa v Bratislave. Uh, po 89. som potom začal chodiť do Bratislavy len tak, alebo mm -hmm. niečo sa dialo. Ja som... Uh, zbadal zmenu na tom, akože nie, že z hrdosti som dvíhal hlavu, ale ja som konečne dvíhal hlavu hore a ja som zistil, že to staré mi je krásne. Mm -hmm a teraz aj to nové, teraz tieto nové mrakodrafy, jo, je to veľmi pekné. Tam, kde si dneska pristal vlastne. Áno, áno. Tam, kde ste sedeli s gabčurom na, na Tak má to tiež niečo do seba, ale... Tak krásne. To takto už budú vyzerať tie nové mesta, vďaka Bohu, lebo môžu vyzerať ako paneláky a proste. Jasné. škatule, že už sú tie mesta, má sa kde oko oprieť. A tak, toto. Ale to to staromeste, naraz, že Kriste aha, tu je taká štuka, tu je toto. Naraz som začal objavovať to mesto, Stretli sme len chodili zohnutí a tam do Peruči je niekde hore ruka alebo do Františkánov po predstavení. E, začal som poznávať aj Bratislavu, že, že, že je pekná. Takže to dvíhanie hlavy bolo dobre. A teraz bude jej krajšia a krajšia. Ďakujeme ti, Matúš Valo, inačo, Áno, áno. ďakujeme ti veľmi, Matúš. Na keby začalo Kremnické divadlo v podzemí? Kremnické divadlo v podzemí sa nevalo Kremnické divadlo v podzemí. <clears throat> Celé divadlo ako také, vzniklo na gymnáziu. Ja som bol tretiak na umeleckej premyslovke, Nad nami bola, bolo gymnázium. To bolo, že každá trieda mala len jednu, teda každý ročník mal len jednu triedu. Mm -hmm. Bolo gymnázium a oni si na deň študentstva robili program. Čiže to mohlo byť v 76. som 1974. Robili si program Konec študentstva a ako boli nadšení ich spolužiaci, ktorí že naraz, že na gymnáziu je divadlo, tak si založili divadielko G. Ja som v Kremnici, teda v Kremnici na Šúbke, sme hrávali divadlo tiež s neskutočným človekom a týpkom Ludvíkom Pozničkom, súčasne vyrába bábky a ja neviem, aké možné bánske bystrici tak sme tiež si urobili vlastné divadlo, také ako len, keď nejaká akcia na škole bola, aby sme zabavili spolužiakov. A keď vzniklo to divadlo na, na gymnáziu, tak ja som sa spýtal, že či nemôžem aj ja s nimi hrať, ja som od detstva hrával divadlo, že či nemôžem hrať aj, aj v ich divadlo či ma nezoberú. Nebudem menovať, jeden relatívne známy človek ma zavolal na chodbe a čo robíš? Vtedy som robil pantomímu. Áno. A hovorím, že no pantomímu, no tak ukáž niečo. Tak ja som ako debil na tej chodbe ukazoval pantomímu a on ma odpálil takým nejakým spôsobom, že ešte sa chlapče učia a potom uvidíme o rok starší bolo doma, som bol tedy tretia, ako už bol maturátor na gymnáziu. Tak to je veľký rozdiel. Veľký je. rozdiel. A že úca, no, pf, bolo mi to čudné, pretože tou pantomimou ja som ho hral od útleho detstva. A o... je, aj, po, po, v nemocniciach? Alebo tak... Po taj... nemocniciach. Normálne, že si hrával a... pantomim po nemocniciach. Hej, spomeniem aj to. A... Človeče. No a jednoducho uh, ma neprijali. No a potom oni zmaturovali tento ročník, prišli ďalší, prváci a nejakí druháci tam boli, no a že teraz čo budeme robiť, a sme zachovali to divať veľko G. No že tam jeden hovorí, že no Roman sa hlásil, no tak ma zobrali, no a aj v takej knižočke píšu o tom, že to bol ako jeden výnimočný krok, že ma zobrali. Môžem to povedať už teraz, seba kriticky a nad, že, že bol som dobrý. kde sme boli na súťaži, aj neexistovala v rámci Československá súťaž, na ktorej som nedostal ocenenie ako here, za herecký výkon. Dokonca bola celoslovenská súťaž v Poprade, kde mh, sa mh, zrušili herecký, cenu za herecký výkon za ženský a vôbec aj ďalší, že len ja ho dostanem, pretože by to bolo ako potretie toho, čo som tam dokázal si vtedy, Vlado Benko povedal, že prvýkrát v živote zažil standing ovation, že sa zlakol, on sa zlakol medzi ľuďmi, ktorí sedia, ja som sa zlakol na, na pódiu, kde, že čo sa deje, všetko sa to postavilo. pretože mal som z toho veľký zážitok. Čiže toto bol môj vstup do, do divadla, ako takého študentského divadla, toho gay divadla. Uh, tuto to môžem prerušiť, pretože potom som ja narukoval na vojnu a povedz, kde, kde. Do Kešmarku. Bolo mi tam fantasticky. Znovu... Určite bolo, to každý tvrdí, kto tam zno, zno... bol. Z... Ja, prosím pekne, <laughs> ja som bol v Kešmarku <laughs> zaradený <laughs> na funkciu ČVO uh, 654 elektrikár, silnoprúdar. No. Mohlo by byť Ak Toto znie budete elektrik. To je úplne vymyslená vec z nejakého vymysleného. Ja vymyslená som, vymyslená som vymyslená bol, vymyslená, ja odparená. som bol tajná zbraň Varšavskej zmluvy. No. Vieš, vieš, vieš prečo? Imperialisti útočia, vypustíte Vikisaleho. No. vykysalého, Vikisaleho, nech ide zapojiť elektriku. Tak, nepriateľovi. Nech to prekabluje. Nech, nech to prekabluje. Nech, to, nech zapojíte kábel Nakolko káble sú farebné. Vyky, ano. vykysali, ano. zapojí káble opačne. Našim povieme, nechytajte sa ničoho kovového a nepriateľ nás zabije. Tam som narukoval. Ale to, keď si spomínal, vrátim sa späť, že, že do tých nemocníc, ono teraz už to funguje, doktor Klam, ale neviem čo doctor, možné. Anon, anon. Pre mňa je to neskutočná spomienka, v nejakej 4. 5. triede to bolo nás brávala učiteľka do bojníckej nemocnice, keď bol Mikuláš, mrdl, alebo nejaké takéto mm. sviatky. A pre horé detičky s Julkou Vajsovou tá zase rozprávala. Tu by som povedal, že ona bola jedna z prvých stand-up komisiek. Mm -hmm. Tá Jula, ona si sama písala, že prečo nie som pekná, napríklad také. Mm -hmm. A teraz to opisovala, mm. vieš, ten svoj život, také, také. No? A boli to neskutočné veci, sme chodili potom ešte e, aj starší neskôr, ale my sme chodili, my dvaja sme chodili zabávať tieto deti do nemocnice, že sme boli taký predvoj toho doktora Klamna že bola tak múdra tá učiteľka, že vymyslela takéto niečo. No, takže e, moje, moje začiatky divadelné boli vlastne len prilákať si deti k sebe ináč, lebo e, prišli sme bývať do tej prievidze a tam e, si mal zmes rôznych národností, rôznych povách, kde dali vybrať v tých, tých 50. rokoch niekomu, že môžeš ísť na 2 roky do basy alebo na 10 rokov do bane a dostaneš aj byt aj dobrý plat. Mm -hmm. Aha, no čiže vieš si predstaviť aj tie deti, aké boli, čiže uh, v tých začiatkoch tej prievidze... Tradičná áno, pretlkať medzi tými banickými deťmi a čo? Ja som sa chcel pýtať, že či už vtedy to bola diera, ale... vtedy ešte iba kopali, si nepočul baníc, My, vlastne, ale... my, my, už nepoznáme prievidzu ako dieru, ale iba ako dozvuky tej diery, čo boli vlastne. teraz, ona je v podstate ľudia. Teraz je, ja tam rád chodím, ono, keď vyrasíš detsko, teda ako prejdeš detstvom, tak je to taký domov. Rád tam chodím, rád tam stretám tých ľudí po x rokoch. Ja som tam není vyše 45 rokov. Ale rád chodím tam. To meno sa tam stále nesie, to Stricové, bratrancové, ktorý bol zakladateľ basketbalu prievického, otcové alebo lebo to je žiaci všetko. Tá staršia generácia. Rád tam chodím, ale tam bolo také, že tie deti mohli lári, fári, behať, kade tady. A moja mama sa o mňa bála. Keď ja som mal 5 rokov, tak mama mala 45 rokov. A teraz sa bála o mňa, tak ja som musel byť len pod oknom, Nemohol som ísť inde. Aby ťa videla. Aby ne? ma videla. Mm. A teraz tie deti mohli hore dole lietať, lebo však mám aj brata v piatej triede. Mm -hmm. A teraz som rozmýšľal, ako si ich pritiahnuť. No a začalo to, čo si spomínal, že, že a Hurminek, tak otec mi to doniesol zo Spartakiady a ja som si z krabice spravil bábkové divadlo z banánovej. Hral som deťom. Bol, ten prašiak bol a tu bolo navešanie prádla taká. Áno. Šibenica, tam no. som spravil oponu dvoch dek a som hrával deťom babkové divadlo, a oni sedeli na tom prašiaku, prašiak, neskutočná e, e, vec, ktorá vznikla v tej dobe, lebo či to bolo v Bratislave, v Prešove, prašiaky existovali boli, medzi no. každými dvoma panelákmi, like, to bol bolo také to centrum, čiže hrával som deťom divadlo, videl som pána Sládka v televízii, hm. tak som to začal napodobňovať a už bola pán to Takže ten úvod divadla, a až kým som sa dostal vlastne do toho G, keď som sa vrátil z vojny, z vojny divadlo G, e, robili také kabaretíky, boli aj v Poprade na druhom mieste, no a e, bol som rozhodnutý, že končím. Že Divadlom. Na... Je, že nemať rodinu a no vem, akože... zarábať peniaze ako umelecký kováč. <laughs> Som si takéto veci vymýšľal. Piano Fakla ma pozval ku ním na faru, lebo jeho otec bol evanický farár, s tým, že zakladáme nové divadlo, že my dvaja sme v ňom. Mám predstavenie Smetiskov sa volá, kde sme hrali Potkanou zo súčasnosti. Ford Lutheran there, hey, to je Ford Lotharan, Ford Všade sú. A, <laughs> a teraz, uh, teraz, že mi predstaví <laughs> ešte kamaráta, divadelníka ďalšieho, že za chvíľu príde, mladšieho gymnázistu, od neho prišiel Tóno Brčka. Keď som ho zbadal, že tak on... S týmto človekom hrá divadlo. Na prvý pohľad to ono bol taký senzorický typ. Taký šachista bol. Uh -huh. Matematik. Uh -huh. Vieš, taký... To on mal všetko premyslené to ono. To celoživotne však to je ako premyslené. A koktal. Áno, <rý> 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 to je partner za divadla ako stvorený. On keď ti má nahodný šlankor, tak... <rý> no aj s týmto prebohaním. No, skončilo to tak, že z toho Tóna sa vyklul neskutočný človek, úžasný človek, ktorého mám nesmierne rád po, po súčasnom dobu, aj keď už roky nehráme divadlo. Vlastne divadlo mu no, pomohlo aj s tým koktaním, pretože keď sa písal scénar, tak on napríklad, keď začínala veta na P a na B, tak vtedy mal, že <súr> je, je, mu, je mu tam myseľ na dopredu a on... Vieš? A my ostatní sme sa teda do scenára dostal väčšinu <tosti> vie, ktoré teraz začínali na P, b. A teraz keď si len vidiem, že akože, tak sa mu oči išli vylúpnúť z jamky a my sme mu sa škodili. <tosti> je ja, mu sa čilo ako pomôcť. Ne, nepomáhalo, sa mu pomáhalo, tým sa mu nepomáhalo. No a vlastne, ako partia troch ľudí plus Vždycky sme mali jedného technika, dokonca Jano Snobko nám robil zvukára. Mm. A sme prešli životom, až sme robili potom prehrávky na koncerte, kde som ja dostal rovno z 0 dvojku triedu. Trojka bola najvyššia, to už mali, ja neviem, ako hovorné slovo, to už mal, ja neviem, chudí a takýto, keď mm -hmm. spomínam. Tá prvá trieda, ale dvojka. Pán Klimo. Vieš, mi povedal, že vážte si to, že mám, som dostal z nuly dvojku, vážim si to a že... Tak ako, no, čo ďalej? No, nie, že čo ďalej? On povedal, že od roku 1963 som druhý mm. bez vzdelania akademického divadelného, som druhý, ktorý z nuly dostal dvojku, triedu slov koncertu. No a vlastne už potom sme chodili po tých štáciách mm. po celom Československu a boli to jedni z najkrajších rokov života, ktoré... Je, vlastne no, normálne bol... ak zájazdové divadlo? No profesionálne, no, je, nie? No, polo, pro, profesionálne divadlo. Lebo vtedy sa to tak robilo, že ty keď no. si chcel byť profesionálny umelec v hocičom, musel prehrávky, pre slovkoncert. koncert. To nám toto hovorí. Áno, áno. Aj keď si chcel byť kapela, tak Miro tak ich nemal vtedy, bol Miro amatér, bol ne. úplne len po súťažiach chodil, ale my sme už boli agentúrne, normálne agentúrne divadlo, ktoré ponúkal slovkoncert a my sme chodili. Ja Radošinci. Hej. Len dva, dve divadla boli. My a Radošinci dokonca <kým> mali sme takú veľkú čest, že pán Štepka, kým boli v bývalom PKO a keď oni šli na šnúru, uh -huh tak uh, povedal na, na našej scéne len Kremické divadlo. A my sme hrávali, ja neviem, týždeň Kremického divadla v podzemí v ich sále, mm -hmm. v Radošnínskej tam hore na poschodí. Uh, z ľudí som poznal za ten život od, vravím, tých Radošnícov a končiac uh, pani Ružičková, Zírkom Ružičkom a tak. Tý dokonca som mal ponuku od nich, keď Ringo Čech založil uh, Čechovo prozatímne divadlo tak pani Ružičková ma lanárila veľkým štýlom, že ísť do, do, do toho divadla. Ako že to, ním, že, ako a mal som ponuky po súťaži v, prešo, v Poprade v slunskej súťaži, že amatéri, keď sme boli, tak Karol Horák aj článok vyšiel niektorom zjaví, že, že som zmazal bariéru, že amatér profesionál, že to už neexistuje, mm. že to sa nedá už o tom tak hovoriť. A Tedy prišiel za mnou pán Šilan z Prešovského divadla, riaditeľ, a dal mi ponuku nastúpiť do Prešovského divadla, ktoré sa v tej dobe len stávalo. Hej. Zatiaľ by som bol v divadle v Spiskanovej vsi dostal som ponuku s bytom, kompletne so všetkým. Neprijal som mu z dvoch dôvodov. Jeden dôvod bol ten, že som chcel, aby celé divadlo išlo, že mali sme takú vidinu byť divadlom, ako sú Radošinci, ako je teraz Gunagu. Mm -hmm. Čiže to bol jeden dôvod a druhý dôvod bol ten, že manželka nechcela ísť so mnou, pretože ju vychovali starí rodičia a už žila len stará mama a ona mm -hmm. ho chcela. Čiže nechcel som opustiť rodinu, som mal dve deti a... Záväzky. Takže zostal som s Kremlickým divadlom, ale to malo potom rôzne, rôzne peripetie, celé Kremlické divadlo, kde niektorí ľudia, ktorí sa nevedeli umelecky prejaviť, ale mali veľké ambície, začali veci pretvárať takú na svoju podobu a divadlo sa rozpadlo na dlhé roky. Po 20 rokoch sa mi ho podarilo znovu založiť, akože obnoviť, Hrali sme tam s chalanmi z divadla komédie Poprad. S Duškom, s duškom o nebohým, nebohým vlastne. Duškom a s Myškom. A ešte s jednou devčinou, čo skončila v uh, Bystrici akadémiu. Uh, Odohrali sme, no ale tie ambície človeka, ktorý uh, s ním sa uh, dobre zakladá, ale aj rozklada. <laughs> tak divadlo vlastne zaniklo a už sa volá nejako úplne iná, že má iné ambície. No a ja som sa vydal vlastnou cestou takou nejakou, že som dostal ponuku ísť do toho cirkusu Junák. To počkaj, to už predbiehaš, ale... No prvním, no. Takže tam, tam, je taká nejaká realizácia, že sem tam si ešte niečo zvrtnúť. A si pamätám z oného, do... mne sa strašne páči príhoda, ktorý si rozprával z divadla, že s vládom Sadilkom, už tiež nebohým, ten, no. čo má všetky roky na svete, že keď, hej, keď Boh povedal buď svetlo, tak sa zlakol Viki Čihoného Sadilka, ktorý tam sedel, že teba s tým zoznamil Platón. Áno, to bolo že, veľký zážitok, ale to bolo, že, ko, že Roman, že ty musíš vedieť, že koľko rokov má e, Sadilek. Sa <laughs> Rozmýšľal, že koľko rokov má, a, teraz jednalo sa o tej roky, v ktorom roku ale mňa s ním zoznamil Platón a ty to skoro zdochli, no, Sadilek má všetky roky sveta, a a, že aj, a štia, ja nakoniec mám strašne veľa rokov, keď <tínska> ma Platón zoznámil so zo satirkom, ale to bol náš kamarát, Platón Baker, Baker. A, a, v podstate režisér babkov divadla bol Platón tak raz oznámil v ich rokoch, no a tiež som vlastne až kým sa vlado nepomínul, som nevedel, koľko má rokov, lebo on sa narodil už ako storočný, podľa mňa. Áno, áno. Narodil ako storočný a, a jemu to pribudalo každý rok po desiatkách. Takže teda, No, že, ja im, stretol som úžasných ľudí a zažil s divadlom a so všetkým. Krásne časy. No potom sú to kremnícke gagy. Kremnícke gagy boli založené spôsobom takým, že my sme boli na... sa to volalo celoštátna klubová tvorba. Uh -huh. Celoštátna klubová tvorba bola založená na systéme, že divadla, ktoré existovali pri kluboch mládeže, lebo naše divadlo sa už presťahovalo do nakoľko nikto už nebol gymnazista, čo? tak žiadne G už nemalo význam. My sme sa presťahovali, dostali sme možnosť byť v tom klube mladých, v tých pivniciach, starých, gotických a, a tam produkoval naše divadlo a prišiel s nami robiť taký rozhovor do Smeny na nedelu, Jan Kamenistý a on dal titulok tomu článku Divadelko podzemí. My sme to hneď prijali, bol to aj dvojzmysel, proste mm -hmm. to fungovalo, to bolo pekné krytie na to podzemie, lebo boli sme dosť na tú dobu. Mm -hmm. e, medzi riadkami, e, nie na hubu. To bola krásna doba, to bola krásna doba, kde teraz sa dá všetko podľa na plnú hubu, ale vtedy my sme vymýšľali metafory, rôzne... Áno, sa, no. Takže <kým> malo to svoj čaro. No a podľa toho nádpisu v tých novinách sme sa nazvali kremickým divalom podzemí. No a dostali sme sa do Českých budejovic na celoštátnu klubovú tvorbu, ktorú sme vyhrali. Ja som tam tiež ocenenie dostal, boli sme zrazu obrovským prekvapením. Bolo to výborné na to, že tam prišli vedúci z celého Československa, tak kde je každý jeden, uh -huh. vedúci klubov mládeže si pozriete predstavenia na tú sú súťažnú nejakú formu, prišiel si pozrieť a už si robil výber. Čiže to bolo okay, také... volám k nám do mesta. A báza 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 do nášho báza. klubu a tým pádom my sme chodili po kluboch mládeže v Čechách, kde tady, kde si nás vybrali títo. Ako amatéri sme tam chodievali. A potom sme tam už chodili aj cez agentúru, cez slov koncert. Že si nás priamo objednali. Takže ten prelom na to kremické v podzemí. Mali sme takú vlastnú poetiku, kde, kde ja som mal na veci, kde e, predstavenie pluhy, tak som vymyslel takové, že tam... Ono to šlo ako druhá svetová vojna. ja som tam hral postavu Adolfa Führera. Uh -huh. e, boli sme v Bielom. Ináč Duško Kubaň a Ratajom hrali toto isté predstavenie, ale oni to hrali úplne naplno, v kožených kabátoch a neviem čo. Nie, my sme boli v bielých takých rybanách, ako teraz kacifikovci chodia, tak my sme tie rýbaná donesli od hokejistov z Prahy. V tom sme hrali, že proste aby si nebol zaradený ani farebne, bielej, ten svet bol nikde, veci boli jasné medzi riadkami pre ľudí, ktorí vedeli čítať. No a šli sme s predstavením do, do Českých budovíc na, mm -hmm. na tú klubovú tvorbu. Bolo to, bola to cesta, ktorá nám otvorila dvere aj ako sa dá tvoriť napríklad. Mm -hmm. že predstav si, že mal, my sme na scéne boli štyria. Scéna bola z rôznej juty a neviem čo možno zložená. Šlo sa tam vlakom. Každý z nás bol inde. Inde žil. Mm -hmm. alebo v tak sa rozdelila tá jutová scéna sa rozdelila na časti a každý niesol Ke z, z domu normálne každý mal doma kus scény každý čas tej scény jutovej niesol nebolo to ťažké keď to bolo, bolo pokové, bolo ťažké jeden nenastúpil do voľaku, neprišiel <laughs> nevieš sme prečo, no zbalili ho vojacie musel narúkovať mm -hmm. jeden neprišiel, čiže nám chýbala jedna štvrtina scény a herec a, a, a dosť dos, dos podstatný. Herec. Mm -hmm. My sme dokázali vo vlaku cestou do Prahy, lebo tam sa presedalo na autobus v Prahe, do Prahy prepísať scénar mm -hmm. na tri osoby mm -hmm. a v tom kúpehu naskúšať, že ako to pôjde. A zistili sme, že nám nechybala ani scéna. Že, vieš to, zrazu, vieš, keď si taký mladý amatér, ambiciózny tam a všetkého veľa zra... a naraz zistíš, že tam, tam ide o umenie, nie, že teraz ideš bombastickou scénou a neviem, čím, a naraz sme zistíš, nechýba tá postava, že sme niektoré veci, te vaty dostali von a to nabralo spát, No a tam na tej celostátnej klubovej tvorbe sme videli, prvýkrát sme boli na takom väčšom akoby, festivale, a sme si povedali, že takéto niečo by aj my by sme mohli mať, keď máme ten labyrint, že pozvať si niekoho do mm -hmm. Kremnice, lebo my sme pre Kremnice boli absolútne hviezdy, to neexistovalo mm -hmm. nikto lepší ako my. A my sme boli v tom čase tak skromní, že povedali, že dotiahneme niekoho dobrého, aby videli, že nie sme my absolútne hviezdy, že sú ďalší dobrí. Mm -hmm. Tak sem tam sme sporadicky pozvali niekoho, ale toto nám dalo taký podnet. Tak rok pred vznikom, v roku 1980 sme e, chceli to založiť, ale nikto nám nepomáhal. Proste mm. skôr to je problém a to sa nedá, mm -hmm. viete, to nie je také jednoduché založiť. Dokonca prišli dvaja súdruhovia sa s nami rozprávali o tom, že čo to je, ktorí sa už potom nikdy neobjavili. Zistili sme, že to boli ešte báci, ktorí e, chceli preklepnúť, že čo sa tu ide zakladať. Mm -hmm. No a sa to nedalo, až vlastne, keď sme my prišli na mestské kultúrne stredisko, okresné, krajské, a každý povedal, že nie, že to je hodné, že to prosím vás, to nie je také jednoduché, ako si to predstavujete. Až sme šli na ministerstvo kultúry a Válek mal okolo seba dosť potentných mm -hmm. ľudí. A to sa zapáčilo, že naraz prišli takíto dvaja e, pucifajtaši z Kremnice no, a ja to... festival. A čo by nie. Tak to posúvali dole. A teraz títo do, z dola začali, že a to museli ste je na ministerstvo kultúry. My no, že, nie, my, boli, my, boli, my sme boli aj boli za vám. Vami, A vy ste povedali, že nie, nie. No skončilo to s tým, že bol nultý ročník mm -hmm. festivalu. Na ňom sme hrali predstavenie non teatro bufo, alebo sága gagu slovenského, lebo sme povedali, že gag je slovenské slovo, ktoré vymyslela slovenská hus a na plagáte bude hus. Hus tam nemohla byť na plagáte. Lebo Gustav Husák. Lebo bol Gustav Husák. Nemohla byť hus. Tak bol úplne inakší plagát. A mysleli si sú druhovia, že bude len Jeden ročník, že proste len tak, uh -huh. že nech sa chlapci vyšantia. Chlapci si skúsi a nechajú, skúsia, nechajú, nechajú tak. A preto to bol nultý ročník. To začínalo nultým ročníkom. Áno, ah, no. A okay. uh, vtedy hrali aj divadlo Pegasnik, tvoj striko na Gego. Uh -huh. Vtedy uh, h, h, dokonca na Gego hral uh, Birman, producent. Uh -huh. To bolo divadlo Chimera v Bratislavské. Áno, Roman to Hrabko, sa učili. a ktorom hral aj Flašík, napríklad tam bol. A, čiže prišli dobré divadla, všetko a tí súdruhovia zistili, že je o to záujem, že a začali nás tí normálnejší podporovať, že áno, že robte to, lebo boli niektorí takí, že na rok sme vytiahli do ulic, urobili sme z toho happening, povedali, tak to bol happening, že v uliciach festival, na námestí boli slamené kocky, urobený obrovský amfiteáter z námestia, na fontáne sa hralo, kde boli väže urobené, uh -huh. tam sa hralo, ľuďom sa to neskutočne páčilo, a festival, každý rok sme sa pýtali, a bude ďalší ročník, tých papalášov, ale bude, máme naplánované peniaze, že boli sme rádi, že ten ročník ďalej postupoval. Až sme si začali hovoriť, že no, aj keby tak uh, aspoň uh, nejaké divadlo z Čiech. Nebalo, uh -huh. na Slovenské. Z Čiech. Mác. Oni, Dušek, uh, ešte s jedným kamarátom, uh -huh. nenápadne ma teraz to divadlo, ak sa volalo. Uh, prvé české divadlo. Potom sme začali túžiť po tom, že aspoň polské, lenže deje že polské, lebo tam bolo výnimočný stav a neviem, čo všetko sa tam dialo. Čiže snažili sa, že dostať nejaké zahraničné divadlo, čo sa nám roky nepodarilo. absolútne roky nepodarilo. Potom ja som odišiel z labirintu robiť kvôli uh, svojej hube do pridrženej výrobiny náspäť umeleckého kováča za ďaleko väčší plat. Uh, no a predstav, podielal som sa ešte na festivale, uh -huh. no a potom po 89. mečiarovská doba, rôzni intendanti a zmena ľudí v, v vedúcich okresných osvetových stredí, neviem čo, možno išli svojou líniou robiť festival kde som, ja neviem, 4 roky som sa vôbec nepodielal na tom, kde vôbec nemali ani záujem, odbúrali zakladateľov festivalu, proste e, my sme boli červy pre nich obyčajné. To bolo, a Normálne poznačkou kremické <tým> Gegi. Robili ďalej, my sme boli pre humploši nejaký, vieš, tu to, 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 je umenie, no a začali pozývať Cenzu a, ja neviem, Anderas Košic, tou e, ľahšou cestou. Komercia ťažká. Absolutnou až v roku 98 povedali, že uh, bude zmena festivalu, že bude festival každý tretí rok mm -hmm. a jednodňový. A tento rok nebude. Mm -hmm. Teraz je ten rok, kedy nebude, lebo bol v Lani, tak tento rok nebude. Mm -hmm. Lebo boli voľby. <laughs> 98. Mm -hmm. uh, na čo oni dokonca prizvali mňa, neviem prečo mňa prizvali, vieš, mm. že, že potom som pochopil, že kvôli tomu, že vedeli, že ja budem Na čo som ja povedal, že aj keď tie festivaly, že stojí je zaprdlať celý festival, že je tak urobený komerčne a mm. od tých strane. Ale prerušiť chronológiu festivalu je znamená zrušiť festival. Mm. Že už nikto po rokoch no, nepostaví he. na nohy. Tak som povedal, keby som ja doniesol stôl na námestie a hodinu tam hral pantomímu, tak to nazvem kremické, teda kremické gegy, ročník a bude basta. Tak mi povedal, tak si rob a bolo. Zostal som tom sám, našiel som, oslovil som kamarátov, s ktorými sme robili v 89. prevrat v Kremnici, vlastne v rámci Nežnej sme boli takí lídry, Jasne, idem do toho, oslovil som Mirakás Příka, ktorý mi odpísal dopis, že Roman, do tejto partizánčiny jednoznačne s tebou idem, len potrebujem na peniaze na benzín, žiadne cestak, mm -hmm. na benzín, a aby sme neboli hladní. Neboli hladní, my sme kade tade pozoháňali nejaké mesa, neviem, sami sme si varili, z domu nanosili nejaké čalamády a všetko možné. Znovu to vrátilo toho ducha takého, takého študentsko voľného. No a e, z, peniaze nám nikto nedával, kým pri moci bola tá partia, ktorá bola, tak my sme e, boli radi, sme to vykryli, všetko zo stupného. ono sa to odrazilo aj na kvalite. Mm -hmm. A raz sme robili, jeden veľký program na námestí sa robil a prišiel e, pán Švárds z Radošinského divala, ktorý a bol aj Stano Radič bol. A teraz my sme... Bol som si nimi na večeru, na, na, večer, na večeraca. A som pozval ako... No a on povedal Stanovi veľké slova. Títo chalani sa tu brodia, už teraz už, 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 už vynoráni, že neuládzu. Že Stanko, prosím ťa, pomôž týmto posledným mohikánom. Mm -hmm. A Stano sa rozhodol, že ide pomôcť festivalu. Zvolal nás, tých, tých základných ľudí a na otázku, že koľko vás stal festival, som mu povedal s hrdosťou, že 65 tisíc slovenských korún. 65 tisíc. A on mi na to povedal, že to, čo si za to nakúpili balóniky, <rý> ja som sa skoro urazil. Ja som myslel, že my už ako, ako milionári sme. No jasne. ich peniazy. Stano, na ďalšom sedení nedá sa to takto robiť. Už sa hľadali sponzory, hľadali sa peniaze a ešte stanovili, oni, že na čo, koľko by mal stať taký festival a stanovovať nejakých 6 miliónov slovenských korun, ne, nejakých 6 miliónov. ten nemá význam ten festival robiť. kolene, na požičané mikrofóny a mm -hmm. prišiel ku nám Stano. Dovedol Palakeliho, mm -hmm. ako mladého chalana. Bohužiaľ Stanko zomrel, ale tie dva ročníky, ktoré s nami bol nám ukázal, ako sa to má robiť, jak sa, jak sa našlapuje. Jeho pokračovateľ Palo Kelly, geniálny spolupracovník, Áno. áno. mysliteľ. Teraz už so všetci stand -up, by ste spomínali v backstage, že bude stand-up na gegoch, bude stand-up na gegoch, ozval sa ti Paolo Kelly, ozval sa ti. Cítil som sa veľmi vynechaný inač palo Kelly. Hey? Otvorene to hovoril. Však Simona Satmari a Hudak sa roku, rozprávajú, boli... čo, či bude stand-up na gegoch. Som... my sme tam vyrastali. Akože... akože, hej, hej, jasný. Ja to predpokladám, <laughs> sme... že Luživčák tam bude. Minulého roku zavali Luživčáka. Čo myslíš? No, Luživčák no, ten... bol minulý rok. Áno. <laughs> <laughs> Pálo, keď, keď som takýto drží, vyškrtne mehé na rok. No, aj na dva. Aj na dva. Pálo je králšak. Vlastne ty si akože otec festivalu, no, no, tak, ale Pálo je ten, čo to... Tá je šedá ten, eminencia, čo to, ťahá ten nítky. Palo Pálo je palo je, uh, ja, ja som furt zostal ten sedlák z Kremnice, ktorý... <laughs> Vieš, prídi niekde do nejakej serióznej firmy s týmto ksichtom a vypýtaj si od nich, že <tým> a... dajú dve húra chodte si kúpiť razok. <tým> a klobásy, aby ti dali, že na občerstvenie. Mm. No, to... Zažil som, že som bol niekoľkokrát vyhodený a mi dali len kvôli tomu, že už, už som im liezol na nervy. No... Uh, aj tak, akože aj to je cesta. Aj to je cesta. Pre mňa je to tá vieš? <laughs> že, vec. Uh, vieš, to Pálo, ako je, to, aj vyštudovaný psychológ a, a šikovný Chalan, ktorý vie, ako, ako pristúpiť k veciam. Uh, som veľmi rád, že, že uh, je pri Gegoch, má obrovský rozhľad a uh, vieš, za svoj život som mal uh, také, že dvakrát také osudové stretnutia. že že toto je človek, že sa s takým človekom, že stretneš len raz za život, a stretol som sa druhýkrát za život s palom, že sú veci, ktoré uh, jednoducho nesúhlasím s niečím, čo Pavlo vymyslí mm -hmm. a mu to neodmietnem, uh, snažím sa mu tam všelijakým spôsobom, nie priamo povedať, že nerobme to, mm -hmm. všelijakým spôsobom odrazať, ale nie, že aby som ho úplne odradil, keď on je vyštartovaný mm -hmm. a lebo s ním idem do toho, pretože mu verím a nechcem, aby zažil sklamanie. Ja už ako starý pakov už sklamanie, čo to už je, <laughs> viem ho vyspať. Ale je to človek, je to osudové stretnutie s tým palím, že... No a čo my sme boli? Ja som bol na gegoch dokonca tak, že sme tam boli na dielni. Na 4 dní alebo tak. Normálne bola divadelná dielňa. Ja gigoch. mali gegy dielne? Áno, áno. Tá, tá dielňa to bolo robené v tých prvých prvopočiatkoch. Mhm. Mm to bolo ešte na začiatku? Nebolo na začiatku. To bola to, uh, s nami spolupracovala teraz uh, vtedy ešte Alena Kršiaková. Áno. A uh, on z, Katu z sa uh, a tá dielňa bola vymyslená, že, že bude taký uh, tam sa hrá taký sprievodný niečo celým festivalom, čo sa bude niečo, len bolo to trošku chaos, vieš. Uh, dielne je, amatérizmus je pekný, ale absolút, už na, na festivale, napríklad ako kreminské geggy, čo, čo nám zazrívajú niektoré, ale neviem si predstaviť, čo to je spraviť ten, ten festival, že uh, absolútny amatérizmus tam nemôže byť, pretože tí sponzory sa pozerajú na to. Áno, no, aj... no Rozumieš, to, je, to je začarovaný kruh. No čo sa podarilo urobiť znovu, že amatérsku scénu, mm -hmm. že čo aj Lunetu trdlo a také, že mm -hmm. divadla, že, že chceme lebo však gegi vznikli z amatérskeho, úplného amatérskeho. Len už je toľko festivalov amatérských rôznych a keby sme ich my zhrňali, tak sa dostaneme tam, kde sme boli na začiatku, že my sme vybrali to, čo bolo na krajských súťaži na no. takej a vlastne sa len, len premiestnilo do Kremnice. Že tým, že už sme teraz nabrali tú európsko, že, že už máme zahraničných, pozývame... Vždycky je to tematický okruh, ktorý to ktorý, má. napríklad tento rok je... A to dávame tri roky dopredu, musíme dať. Mm -hmm. je, že tematické okruhy. Tri roky, dopredu. tri roky dopredu. Dali sme susedia, to je také slovenské, teda. nevoláte Marcina s soným, Nie, susedia... Nie, na tam napíšu jednu epizódu za 12 minút. Nám bolo, msíčnu, nám bolo, jedno, nám bolo jedno tým nám tým ná, že susedia, toto, vieš, toto, vieš toto, máš susedia Róma, máš toto, také, že susedia, ale že pozvem teraz len okolité krajiny, a, a, alebo aj Róma, alebo ja proste toto pozveš. Ja mám stand-up o susedov. No, len je, <laughs> ja tiež aj dva, aj tri. No. No. No, <laughs> musím si ich vypočuť. že susedia a vždycky robí plagát na ďalší rok. Tam je ocenený na výstave karikatúr karikaturista. Mm. a ten robí plagát a celú na, na next hej, všetko, dostane zadanú tému. To je pre neho potom to je aj finančné nejaké ohodnotenie. Tento rok robil uh, Alexander Kustovský z Ukrajiny. Mm. Súsedia a Kustovský. Plagát bol hotový už v januári. Uh, ešte ešte tí sa hrali, že sa len boli korčulovať vonom. Mm -hmm. Bude no. ešte aktuálne? No. Plagát? No, s tým, jasné. čo sa stalo potom všetko. No. To sú presípacie hodiny, ako by dve husy si presípajú zlaté, no. zlatý prášok. No ale jednoducho, víš, že Kustovský z Ukrajiny, susedia tým, že to vyšlo, je, no. No, vyšlo to. No. Tak tento rok bude, budú skutočne Maďari, to e, áno, áno, e, štáty. Tie štáty e, Ukraj, tak lebo dva roky bolo tak, že boli len Slováci, nie? Kvôli korone? E, áno, bolo. A to vlastne aj otvorilo trošku cestu tým, tým amatérom. Tým amatérom otvorilo cestu. Čo je, čo je dobré. E, len, vieš, e, e, nám sa, nakolko sme Európsky festival, tu Európsku, tam musíme vždy zachovať. Uh -huh. Lenže my máme to šťastie, že sme ju zachovali, aj keď boli len slovenskí, pretože slovenskí aktéry, divadelní, Mm -hmm. ale karikaturisti mohli vystaviť o mm -hmm. Áno, že, lebo to oni poslali e-mailom práce, e-mailom práce sa vytlačilo všetko, že my sme zachovali tú európsku toho festivalu, sme posilnili, ale teraz napríklad bude aj pri karikaturistoch vystavovať Resbar, ktorý e, také reliefy vyrezáva rôzne kapely, ako jazz, vieš, a tak, mm -hmm. ako klaunov. A je to strašne milé, je to niekde mm -hmm. medzi insitou a vieš také. Amatér, ktorý na chalúpe si vyrezáva, koloruje reliefy drevené, bude vystavovať e, s karikaturistami e, z pol Európy. A keď s ním komunikuje, tak vidíš, že jaký je hrdý, že už len keď som, že kde budem vystavovať, múzeum minci a medaily v Kremnici. Mm -hmm. To múzeum má taký cvenk a on si môže naklikať, že čo to je, tak hneď vie, Čiže už rozumieš, že ja budem vystavovať v múzeum a ešte s takýmito ľuďmi a vieš, že to ako je fajn, Takže e, ten festival je, je, európsky, už je už nielen európsky, už sme mali zo zámoria ľudí, už sme mali, je to, je to A je, ja stále hovorím, e, s Kubom Molnárom som na tú tému aj rozprával, mm -hmm. že ma strašne mrzí, že nechodia amatéry, tí, ktorí vieme o ktorej doby a prečo, nemajú radi gegy. Mm -hmm. A neprídu na tie gegy. a chce sa kúknúť? Áno. Hm. Vieš, že my sme chodili na divadla, my sme boli schopní sadnúť do autobusu mm -hmm. a ísť do Brna si pozrieť divadlo. Mm -hmm. Alebo ja neviem, hanacké divadlo a takéto hrali. A my sme si to šli pozrieť, pretože sa učíš. Áno. Mm -hmm a nechodia sa divadelníci a ešte scenická žatva sa dá presne na kegé, aby vôbec nemohli prísť. už ešte... nebude ináč, nie? Toho roku sa toto vyšlo, že sa nekrížite. Ja, no, lebo, to... lebo Moško tam už lebo, lebo Moško povedal, že je to hlúpo. Hľubo... No a ja som to, to som povedal, že to je taká blbosť, že Takže ako to prišlo a, a tu tá ješitnosť vieš, tá, tá amatérov divadelníkov, ja som mu poznal, že ja neviem, sme na okresnú súťaž do Žiaru nadhronom s predstavením, a tam vonku sedeli z takého, onakej dediny, vieš, mm. nejakej, tej divadla, ktorej však chvála Bohu, že sú, veď pre tam sedeli vonku na lavičkách, baby na kolenách, flaška, fajčili, vieš, a mm. taký. A skončilo to s tým, že e, odohrali sme predstavenie pre divákov, aby sa odohralo a vyhrali sme ten festival, lebo všetci odišli, že keď sú tu kremničania, tak nemalo význam prísť, lebo to nevyhráme. Mm -hmm. Odišli, ani si nás nepozreli. Veďže najprv boli veľ, veľkáši a, a splasli, odišli, ani si nepozreli, že, že čo robiť. A, vravne, a my sme tam robili také veci, čo som nedopovedal, že napríklad v tom predstavení pluhy toho fírera, že išli mm -hmm. zabiť a tam bolo vymyslené, že tak Všetky pomôcky v tom predstavení boli ktoré sa používali, nechcem povedať, že na záchode. ale v kúpený, väška, mm -hmm. kefa, zvon. Mm -hmm. A tá jedna rekvizita bola niekoľkonásobne iná, že my sme už zo sebou nevozili toľko scény, no, my sme to. dokázali prísť na uh, starej Škodovke, mm -hmm. 110, aj s technikou, <laughs> celé divadlo, hore priviazaná stolička, jeden paraván a odohľadné predstavenie, kde ten paraván bol všetkým a keď sa mal zabiť oni, tak zabitý, tak že ma zastrelia, proste padneš ako mŕtvola a dovidenia. Som, ale sa mi nelúbilo, tak som vymyslel to, že ma zastrelia, padnem na zem a ale no počkajte, že to nie takto. To, tá vražda, že ešte raz a pomaly, že langzám, tak sme začali pomaly hrať. Uh -huh. Tú vraždu. Hey, hey. Vytiahli ten, tú pištolu, vystrelil a z tej pištoli vyšiel takýto náboj a ten náboj šiel 3 metre vzduchom pomaly. Ľudia sa objímali. <súdňujem> <súdňujem> Každý bol, toto je klasické divadelné, že? Áno, áno. Hrať. Ale my sme toto hrali len kvôli tomu náboju, aby ten náboj, čo nikto nečakal. Martin Peterich ten povedal, že bohástvo, že, že oni dokázali ešte aj náboj dať do spomaleného. Hm. Úžasný for, to bol, ľuďom sa to tešil, že páčilo. A že si ľudia, tí ostatní naši kamaráti, my sme neprišli, áno, každý je súťaživý, ale my sme neprišli tam vyhrať a súťažiť. Tý pr počiatkoch kde chodil aj strýko, a čo, my sme si chodili pozerať mm. naše predstavenia a z tých predstavení sme si brali sa, ako toto spravili. Mm. A iz, inou... My sme to, to... takto mali mm. s Kaspríkovcami. Postmoderné. Akože. My sme mm. boli veľmi kamarátsky s Kaspríkovcami a ešte s takými, nejaké dva, tri súbory, čo sme takto tiež obražali potom všetky žiary, všetky Kubiny, mm. Mikuláš a všetky tieto no. srandy pandy. Ale zase akože ja mám, neviem, ja mám šťastie, lebo my sme na gegoch ja mám pocit, že my sme tam hrali furt s mamou a so šťavnickým divadlom. Áno, však, sme ja, tam ja, však hrali to sme tam hrali furt. Že... To bolo proste Áno. buď jeden súbor alebo druhý súbor, alebo ja ne, som ne, troch, ne, ne, všem, ne, to tak, bolo tak... jedno, ja som hral s tým, alebo s tým, no. alebo s tým a vždy sa potom išlo na, na Improligu. No, taká baba mi vždy napísala dopis. Už ten dopis bola sranda, ak mi ho napísala zo Štiavnice, tá baba. A Štiavničan je jasné, že hrávali. A pohár improlíga, pohár improvizácie napríklad, vieš, nám sa strašne zazlieva, sme ho, zrušili. Tak? No, to je zrušenie. Je, dávno na, 8 rokov minimálne. Áno, no, bolo to už veľké trápenie. Aj? To bolo trápenie a Dana Kapitánova bola v porote, Tomáš Janovi za taký. A oni sami povedali, že vieš čo, tak není to múdrejšie zrušiť, ako toto trápenie. Bolo to a trápenie. A čím sa to stalo zrazu trápenie? No pretože... Na posledný, čo som bol, sorry, ešte posledný, čo som bol, bolo tam, kde sme mali Lúživčáka, ten... Áno, ten na, nádvorí. na, nádvorí a Markovič to moderoval. No, áno. A všetci sme boli, že drž hovo, nechaj nás hrať. To bol jeden, čo si stále no. sa, lebo, ale tam bola ešte dobrá atmoška. To bolo ešte... atmoška bola dobrá, ľudia rady na to chodili, to drž hubu, neviem čo možné. Nebudem sa tak zahlbovať do toho, aby sa to nekoho nedotklo, že prečo, že drž hubu a on mi do toho niečo povedal. To bolo v pohode práve, že to, bolo to bolo práve dobré. v pohode, tam bol... To veľmi tak živé. Mne sa to veľmi páčilo. To sú je, že najlepšie divadelné skoro spomienky, tak no, je si... Improliga hore na kopci Kremnické gegi čo bola veľká už s Kašikovcami a potom Improliga tiež tam. A, a veľmi veľa akože tých, keď sme tam hrali proste. Mm -hmm. Lebo to tam ideš tým kostýmom cez celé to námestie. Ono, ono keď to začalo, tak to e, nám povedal Damian Lizar, že takéto niečo v Anglicku existuje a Nadia... Tá, tá Lindovská. Lindovská, áno. Tá v podstate, že toto funguje. Skúsme to urobiť, je to niečo nového na gejkoch. Že budú improvizovať na danú tému a neviem čo, možné. Tak sme sa rozhodli, že to spravíme. Len vtedy tam boli uh, divadlo, schod, uh, vlastne Holubová, Eva Holubová, takýto... Mm, veľký, veľký herci. herci no. tam boli ako... Uh, dokonca dušek. Áno. Mm -hmm. toho času to zbláznený. Zbláznený, tam bol vždycky meren. <laughs> ale, ale, že tam boli tak, takíto ľudkovia a z Anglicka to bola improliga. Áno, áno, áno. A pohár improvizácie je kremnický. Áno, áno. Teď, ano, so to... Nie je to liga, nie sú to pravidelné súťaže. No jasnečka, pohár A pohárom je to kvôli tomu, že ja ako výtvarník som dostal uh, za úlohu vyrobiť cenu na pohár improvizácie. Akože to, čo vyhrá víťaz. To vyhrá víťaz. Hm. Dostal cenu na, po, na, teda na pohár. Ja som dostal úlohu vyrobiť cenu. Jasné, bol som normálny, zdravý, mladý človek, ktorý si všetko nechal na poslednú chvíľu. <laughs> Nic som nevymyslel, nič som nevyrobil. A keď mi už horelo pozadkom, tak som rozhodol, spravím. Šiel som hore na povalu, v takom starom, len dome, v ktorej sme bývali. A na povale boli takéto veľké uhorkové poháre, starožitné tie, také, s takým náliadkom na vrchu. Uh -huh. a... 5-litrové. No. <laughs> ale ešte, toto je pohár improvizácie. Improvizácia už začína aj mnou. A moja žena tam zlatým písmom napísala prvý ročník pohára improvizácie Kremnické Gagi. Odtedy sa to volalo pohár. Mm -hmm. um, mm -hmm. Improlíga je go? klasika, ale pohár. Že keď niekto robí pohár improvizácie, tak robí vlastne napodobnú Kremnického. Kremnickú variantu. Potom sa to dostalo do pozície uh, už takej, že, že, na začiatku sme mohli rozdať ceny, lebo sme vedeli, kto vyhrá. No, no, chodili lebo tam hrali, pre hrali filmy. absolútni amatéri, načenci nejakí, ktorí sa chceli tam realizovať a možno mať fotografiu s Markovičom. Mm. A potom tam prišli takí, ktorí mali tak ako Milan Markovič povedal, že improvizácia to je jeden veľký stôl. Tak máš tam tie zásuvky, tie šuplíčky, každým máš. Ich, no? Jedine, čo je problém, si musíš pamätať, čo máš čo aby si to presne vyťahol. Uh -huh. uh, improvizácia ako taká neexistuje. Niekedy sa ti podarí. Hej, niečo vyflú... Ale že improvizácia... A to vidíš na tých súboroch, že oni ten stôl nemajú. Že oni v tom momente sa chytia tej témy a idú. Potom boli niektorí ľudia urazení hlavne na mňa, uh -huh. lebo ja som podal... Jasne, robme to, ale spôsobom, že bude, dva klobúky budú a teraz prídeš do jedného klobúka, vyťahneš si tému, uh -huh. ja neviem, Janko Hraško uh -huh. a druhý klobúk, vyťahneš, rozbalíš, popera. Ja, báska, áno, áno, telenovela, telenovela akože žáner. Dá tomu, áno, dať tomu, o, o, dole, áno. Na čo sa niektorí, tí niekdajší výťazí, hneď uražujú, a prečo by? Vieš, a tak. Mm -hmm. Čiže e, tedy by to bol pohár improvizácie, mm. že vytiahne aj to, aj to. Hocičo. Hoci, proste hoci čo mm. A toto dokázali vtedy robiť títo ľudia z tých, tých českých súborov a všetkého, že ten, tam bol ring normálny urobený. Ako... Áno, aj vlastne bolo v strede, nie? Okolo, v strede, vstrede, okolo boli ľudia. Áno? A Markovič s motýlkom bol ten rozhodca, ktorý tam mohol zasahovať. A on vedel to zasahovať. A tu posledné roky boli niektorí urazení, že drž hubu a pritom on im pomáhal. <laughs> ja nie, toto nám len akože zavadzal. Už ku, ku koncu, mm -hmm. už ku koncu po možno nejakom vine, alebo tak už tak za, zavadzal. Ale... Nie? Tak len nepierne, tak pôsobil zrazu, že proste bolo pohode, pohode, pohode a potom mal čoraz dlhšie on preslovy medzi tými týmami a čoraz tak. Ale takto som sa nikdy na to nepozeral. Mm. Takže v vtedy sme si sadli dokopy všetci a, a tá... A to bol jeden z tých posledných teda? Jeden z tých posledných, kde sme sa rozhodli vrajím uh, Dana kapitána. a to je trápenie pre porotu to je pr trápenie pre každého že, že si naraz na si nevedel o čom to je hm? Jedine, vedel si o čom to je že v téma ale že to keď by si tú tému nevedel tak nevieš o čom to je e, pritom niektorí improvizátori boli tak dobrí ale im, e, ne, veľa ľudí si myslí že improvizovať môže hoci kto a hm? hoci ako a ne, není to také ľahké mm -hmm. No, vážený divák, ak sa ti toto páčilo a páči sa ti naša práca, môžeš nás podporiť na Patreone. Ak nie, nevadí. Je to plne dobrovoľné, vôbec si s tým nerob stres. Vôbec, chill. Ale ak áno, Patreon je tá cesta. Alebo ešte buy coffee, kde sa nemusíš registrovať, ale môžeš nám iba tak každému kúpiť kávičku. Tak. A už teraz čuš. Nech môžu pozrieť. Dobre. Dobre, sme, sme naspäť. Ja sa dám menej pohodlne, lebo to je úrazlivé pre diváka. No ale vy ste, vy ste boli veľmi veľká partia, celé divadlo v podzemí a celé tieto veci s kapelou Lojzo. Fakt? S kapelou Lojzo sme po dnešný deň uh, veľkí priatelia a to už pre, tak preto pre, to oni furt chodili na gegi? Áno, áno. Kapelu Lojzo som objavil ako dvojmesačnú kapelu a bolo to tak, že boli... V Banskej Bystrici bol festival country a folkové hudby Zaprašenými cestami sem k nám sa to volalo. Bolo to tiež také trošku podzemie, bol to, bolo to veľmi milý festival, kde sme každoročne odohrali predstavenia za kamarátsky zadarmo. Dokonca bolo tak, že po predstavení, ja som zvykol vždy ísť na cigaretu, kávu a rúm. Mm -hmm. Prišli za mnou a povedali, že ľudia to nevideli, polovička ľudí to nevidela, či sme to neodohrali ešte raz. Že strašne nás sú... Sa, -sa nezmestili? Hej. Mm -hmm. A Není problém, ak chalani povedia, že hej, tak ideme do toho. A na to mi povedali. Chalani povedia, že hej, že čo povieš ty? No tak dopijem. To bola otázka. Vypiť kávu s tým rumom, mm -hmm. hasnúť cigaretu, prezliť sa naspäť do spoteného kostýmu. Odohrali sme druhé predstavenie. Zrazu tá sála bola veľká. Vošli sa tam ešte aj tí, ktorí to videli. Mm -hmm. Atmosféra to Marakana je nič. To bolo niečo úžasného, tí ľudia absolútne príjmali všetky tie hlášky, toho predsa všetko fungovalo. Takže tam sme, tam sme chodovali hrávať, tam sme stretli strašne veľa veľmi dobrých muzikantov a na začiatku toho festivalu bol taký plagát, kto kde hrá. A na tom plagáte boli všeliaké také uh, romantické názvy tých country folkových kapiel a neviem čo, možno raz tam objaví kapela, že Lojzo Bratislava. Ja hovorím, že... Na tých pôjdem, na tí, to budú nejakí vyafektovaní bratislavčania, ja na nich pôjdem s tým, že vlastne pozriem a kašlem na to. Sadol som si taká, nebola to veľká sála, malá sála, ja som si sadol ešte tak na kraj, aby som mohol vybehnúť preč, keď ma keby ne, náhodou ne, aby bolo aby som mohol uísť a ísť fajči a neviem čo možné. Jednoducho, to som si vybral, že bude... Začal, len vyšli von, zahrali prvú pesničku, ja som vybehol, ostatných som dotiahol, tam poďte si pozrieť, tak toto je to, čo hľadáme. Mm -hmm. A odtedy uh, sme ich pozvali na GEGI, docestovali vlakom <laughs> cez hornú stupňu do Kremnice, my sme mali vtedy desiate výročie Kremnického divadla podzemí, uh, účinkovali v tom GALA programe, získali si momentálne, Je to Kremnica je skutočne pre nich prvý domov, teda nový, druhý domov, tak by som bol. A my sme chceli robiť jedno predstavenie aj spoločné, a sme zistili, že my nie sme muzikanti a oni nie sú herci. Mm -hmm. my to tak nehali, z tej kratšej cesty sme zliezli dole, ale náš vzťah zostal až po súčasnosť tak blízky, že my sme, nie že máme už nejaké vzťahy, že niekto ženatý, tých ale je to tak blízky vzťah, že dvaja z nich sú, si kúpili chalupy napríklad vedľa mňa na Hronskej Dúbravej, že to je... Uh, chodili ma tak naštevo, že my tu chceme byť a sú tam. Uh, je to partia, s ktorou uh, sa... A s Marošom Kochanským uh, neskutočne dobre sa vymýšľal, lebo my sme sa tešili z toho, že akú vtákovinu, kto čo vymyslí, čím sa navzájom prekvapíme a uh, boli sme napríklad Olomovský tvaružek, existoval v Olomovci festival, ktorý bol niečo podobné ako Gegi, ten bol ale súťažný. Mm -hmm. boli sme tam na jednom ročníku, kde sme oni vyhrali v sekcii hudba a my sme vyhrali v sekcii divadlo. Titulky boli, že, že prišli Slováci a pekne nám to tu vymietli a čo. Mm -hmm. absolútne prekvapenie sme boli pre, pre ten festival. A ja som... Už neexistovali víkendy, kedy sme spolu neboli. Keď hrali niekde do, ja neviem, 80 kilometrov, odkedy automaticky som tam bol. Uh, alebo som šiel dovolenkovať do Bratislavy, do Petržalky, kde sa čudovali, že čo tu robíš, že som na dovolenke. E, stalo sa to v jedných potravinách. Jeden redaktor z roháča e, v rade na tie vozíky mm -hmm. sme stáli a naraz ruka sa otočila, na no zároveň čo tu robíš, hráte, Vrátie, nie, som tu na dovolenke. Vrátie, kde? Tu, na Rokosovského, na 12. poschodí. A ten chlap sa otočil. A všetkým tým ľuďom v tom obchode, v tých potravinách veľkých, povedal, že ľudia, tento človek e, pochádza z Kremnice, z Lona Hvor a viete, čo tu robí? Dovolenke. A tí ľudia na mňa tak pozerali, že čo som to ja za Magora. No ale nám to vyhovovalo, že my sme napustili deťom vajnu, v pol sme mali pokoj. Mm -hmm. A potom sme sa zobrali s Marošom Kochanským, že ideme vyvenčiť deti do zoologickej záhrady. Ešte Marek Bom. Mali, ale ostatní boli menší. Mm -hmm. Šli sme do zoologickej záhrade, pri prvom stánku s pivom sme si sadli, objednali sme si pivo a popírali sme pivo. A deti sa niekde tak od nás odišli, potom odišli tak, že sme nevedeli, kde sú. Mm -hmm. Čo sme sa tak zakecali a hovorím s Marošom, že ty, počúvaš, sme dávno nevymysleli žiadnu ptákovinu. <laughs> ale to sme nevymysleli. Tak by sme mali nejakú vtákovinu vymyslieť. A hovorí, že tak vymyslí. Ale vymyslí túto... len tak sa to nevymyslí, to musí prísť, to príde, neboj sa nič. Vieš? A Maroš mi e mu hovorí, že ty počúva, Maroš, koľko my takto už spolu chodíme? Že, ako že hej, no. partia. <ský> Mároš vyráta od toho prvého stretnutia, a hovorí, tri roky. A na tomu ja hovorím do prčíc, tri roky? No to už by sme sa mali zobrať, aby nás ľudia neohovárali. ty blázon, to bolo Marošové, ty blázon, toto je nápad, spravme si svadbu. A my sme si spravili na gegoch svadbu, kde kľúčik, meno si už nepamätám, výtvarník, nám urobil svadobné oznámenia s pozvánkou pod svadobný stôl, ktoré sme oznamenia poslali po celej republike, oni kapelám, my divadelníkom. A my sme si urobili svadbu, že bola medzi bránami. Nás, e, najprv, najprv Markovič nám robil e, zásnuby, kde sme si vymenili zásnubné štamperlíky. Mm -hmm. A večer potom už bola svadba. Marian Lapšanský bol svedok, e, Janu Lazelánu bol svedok my sme mali nejakých divadelníkov, to už si nepamätám. Normálne svetkovia oddali nás a šli sme na skálku, kde bola normálna hostina. My sme boli v, ako divadlo, sme boli v šatách bielých z divadelnej... boli nevesty, hej? My sme boli nevesty z divadelnej služby. Ja som mal prútenú metlu s takými brmbolcami, vysela prútená metla ako kytica. Vo vlasoch sme mali tie, také voskové kvety na hroby, čo sa dávalo. Normálne ako nevesty. A to bolo sedem párov teraz nás vyviezli hore na skálku, kde sme objednali jednu chatu, kde bude tá svadba. Tam sa pripravovali tri kapely. Normálne mm -hmm. tri kapely boli. Svadba pripravovala so všetkým. My sme totiž nikomu na tej chate, okrem šéfovi chaty, mm -hmm. po tým, že nesme povedať, že proste je svadba. Tie ženy myslím, Oni boli, boli pristani na normálnu svadbu. Oni príde. normálnu svadbu pripravovali tie kuchárky a to všetko. My sme tam meso kúpili, mm. tam je telacie rezne, lebo bol nutený výsek, bol v kremnici, bol lacné meso. Mm -hmm. Ten mesiar hovorí, však nejaké tela si zlomi nohu. <laughs> normálne, vážna šranica, víno, všetko, normálne, normálne, všetko ako svadba investovali sme do toho a teraz sme šli vpredu, ja som bol vpredu s Johanom pekne pod pazuchy, vojdeme dnuka a tá nás čakala tá vedúca tej kuchyne s tým tanierom. Chleb, sole. Vieš, rozbiť tanier, pozametať, ja neviem čo možné a teraz tam naraz bada sedem párov a je vypadol tanier. Ona to pozametala, tak to pozerala na nás, že ktorý ju uhryzne prvý. Pozametala to bola svadba, normálna svadba z jedného taniera sme so všetkým kapelinám nám hrali, všetko fungovalo a potom o polnoci na opäť prišiel poštár lebo z celého Československa nachodili chodili telegramy. Mm. Tak keď tam ošiel, tak si hovorí, to je čo? Chudáka, tak spílil, že na tom mopede, že ja som šiel potom dole, musel som ísť do labirintu a vidím moped postaví moped a v Jarku. Nič sa mu nestalo, našťastie, že pravde... Relaxičok. Relaxičok. No taký bol chudák. Ale že svadbu sme si vymysleli, tá mala, to, to, malo, ľudia tam čakali, to o 11. noci bola tá svadba ináč. Hmm. A Ľudia s deťmi čakali na tú svadbu, na ten obrad, na to všetko, že malo to tak neskutočnú atmosféru, taký happening, to bolo ako hovado. Čiže my sme s nimi uh, roky spolupracovali aj uh, a stretávali sa v lete, to bolo, to bolo víkend, čo víkend, my boli spolu. Výborná, um, Žurka. Ja si pamätám ešte, ten príbeh mám strašne rád, keď ste Faklovi kúpili niečo do domácnosti, ako svadobný... Ja to tá... sa akože, keď sa ženil ako vedúci divadla, šéf divadla, tak sme ako trojčlené, traja členovia zo štyroch, sme sa rozprávali, že čo by sme mu kúpili, aký dar. A že bolo by najlepšie niečo do bytu. mal byt na 12. poschodí v Bystrici v Sásovej. Že niečo do bytu. Na čo nám technik povedal, že ale ja viac ako 100 korún nedám. A ty pako, že sme ešte nič nevymysleli. No, len ne, aby sa vedelo. A, dobre. Teraz, čo, nejaký obraz mu kúpime? obraz mu kupovať, obraz kupovať faklo, nevieš, aký má vkus. Obraz sa ťažko kúpuje, vieš, ako výtvarník sa na to ináč pozerá. Mm. Peniaze mu dať, čo mu dáme teraz, 300 korún, to, to je hamba. Je, to sa špekulovalo, že dajme mu, že zabalíme jednu tú tvárnicu veľkú ako balík a dáme mu tú tvárnicu, keď to rozbalí, že mu to je na nič. Ako nám ale mu to je na nič, tak hneď ten nápad, že na nič. Čo mu dáme, že na nič? A hovorím, chlapi, dajme mu kozu. Nič lepšieho dobytu na 12. poschodie. To Výborne. Tak sa dovolo, kozu a zaradi žuty. Je. Ja. Dobre, ja budem hľadať. To nebolo ako teraz sa dá koza kúpiť. Čo sa dá kúpiť? No, ja, my ale sme to... poslali kozu manče. do Afriky. Ja ano, som poslal to to kozu to do Afriky. Ale vtedy za sočiku to bol problém. No niečo vymyslím. Dobre. Na to hovorí technik, že o, ešte povedal, že ale dá len 100 korún. Áno, mm -hmm. áno. ho. No. Hotovo. A povedal. A ako idete tam? Ak idete v oblekoch, tak ja vás zaveziem a ja nejdem. Mňa do obleku nikto nedostane ani na vlastnej svadbe. Nejtre, pôjdeš normálne, onaj. Nepôjdem, v obleku nepôjdem. Pôjdeš a hotovo. Pôjdem do Martina. Z divadelnej služby požížam fraky a cylindre. Tak v tom pôjdem. <laughs> aj bolo požičal som tri flaky, naraz mi volá Kochanský, že čo idete? frakiaci a Vy víš, naši debili, že nič nevymysleli že nemôžeš tam ísť a ešte doniesť fraky a cylindre, tak som ešte šiel 7 doniesť. My sme sa do tých najlepších obliekli, oni prišli na Zlatý potok, taký motorec bol pri Kremnici, No jasné, že čo nám pasovalo, no bo, ale teraz musí tam, no tak gate dole, skúsim si ich ja, ako vojaci sme sa tam pozrieť. Tam, tam zastavovali autobusy, si nás fotili, si mysleli, že sa tam niečo natáča. A kde máte dar? My mali 1203, ktorú som volal 1206 My ju otvorili, ale tu je dar. A tam kúkal cap. Kamerúnska koza, mladý cap. Totiž zavolal som šermiarom do bojnic, že chalani, potrebujem, nedá sa kúpiť bojnice v zoologickej za záhrade. Jeden z nich mal frajerku, ktorá robila sekretárku riaditeľovi. <laughs> Zistím. Eh, takto, eh, dám ti číslo na ňu. Dám mi číslo na ňu, ona ma poznala, ja som ju zavolal a ona hovorí, no ja neviem, či sa to dá predať, vieš, ale musím sa spýtať riaditeľa. No, spýtala sa riaditeľa, Zavolala mi naspäť a hovorí, že vykysali na gymnáziu, čo učil tie čo, že otec. A ona takže, otec mu to je. No <laughs> aj, Môžu. Bol <laughs> <Moj> ocov žiak. <laughs> a ona hovorí, môžete, dobre, ale za 200 korún. Za 200 korún, však ešte, mám, mám 400. Ešte ušetril no. <laughs> on. Technik. No ale, jasné. No ale musíte sa ju prizobrať, oni vyraďovali nejaké tie kozy tam, lebo tie kamenovské to sa veľmi nožilo, oni ich potom zarezali a krmili tým levo a mm -hmm. ten výber robili. Takže 200 korún, a, a za 200 korún oni v týchto nutených výsekoch sa nejaké tie flaxne za 200 korún kúpili ďaleko viacej na, na váhu, mm -hmm. ako bol ten capík. Tak sme šali do 1903 a šli sme do Bojnickej zoologickej záhrady kupovať kamerunskú kozu. Dali sme 200 korún, tá ošetrovateľka šla s nami, tam bol výbeh, tam ich behalo hada 60 a povedala, že vidíte toho malého s tými veľkými, blim, blim ten zvonce také mám ako hrom? Vidíte, ten je váš nech sa páči, otvorila ja to voľa, ja našli sme tam. Uh -huh. Lenže to sme, to takto sa odrazilo od stromu, to tam behalo. Je to koza, no, kamerúnska. Kamerúnska, to, Kaderunská. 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 A to bolo niečo koza. strašné, My sme tam ako idioti behali po tej zoologickej záhrade a to bolo v takomto čase. A behali sme a naraz poza plota počujeme, že do toho, do toho, vieš, a, a čo je, ja sa so pozrieme tam a za plotom bolo za dva, dva autobusy deti s rodičmi v rámci MDD e, z elektrovodu Kremnica, rozumieš? Oni už čakali všetko možné, že kde nájdu mňa aj s tým mladcom, s tým našim technikom, len obháňať kamerovské kozy v zoologickej záhrade nečakali, vieš? no je naša, sa mi vysvetli, tak nejakí dvaja, traja nám prišli pomôcť. no podarilo sa nám ho hodiť riflovú bundu, a už bol náš. No a pred svadbou sme ho, že vyobliekame. Ja som kúpil bombardiaky. A že dáme mu bombardiaky, kravatu, proste fešak. A no, nech vám pasuje v tých frakoch. Hej. No no, nech je fešak. No, Zakryl oči. Ja som mu natiahol bombardiaky. odokryl oči a on zase a už boli bombardiaky dole. Ale počkaj, tam musíme vymyslieť ináč. Vystrihol dieru, kde mal taký chvost, on taký malý chvost a som cez tú dieru, ten chvost, reku, ten chvost to zadržím, mu nepadnú tie bombardia, keď som ten chvost, a on furt tým chvostom, vieš, tak to unikal. Chvost. A už ho mám, vieš, som že a som ho vytiaľ, tie z tam mala jedna pani, u ktorej sme mali odloženú tú kozu, bola po operácii, tak manžel musel odnesť, aby nepopraskali švíky. Neskutočná svadba. Dokonca bolo tak, že Helenka, e, Ružičková s Jirkom boli v Dudinciach kúpeloch, a z tých kúpelov sme jej zaúlali, že však dobre je svadba. Tak prišla na svadbu, aj s Jirkom, mm. boli tam. No neskutočnú radosť mala z tej kozy a z toho všetkého. Mm. Takže rád, že, že bol to zážitok, že to bola druhá svadba, ktorá sa niesla takýmto duchom. Že... No a tretia svadba, keď sa ženil Tonobrčka, tak to sme prišli v hasických uniformách na svadbu, mm. na modrej Volge, <laughs> v... Tuto v nejakom... V časti Bratislavskej, na Vajnorskej, myslím tam, tam niekde mal na mestskom úrade svadbu. Ja som mal fotoaparát z labirintu Canon mm -hmm. a som mu fotil svadbu prílbe hasickej takej, <laughs> Adam storočnej a ten normálne uniforma, všetko, som to fotil a naraz prišiel za mnou fotograf, ktorý tam bol ako, ako bol, oficiálny a povedal, že prečo fotím. No, tak, lebo to je kamarátová svadba, mu... ale na to som tu ja, a len ja tu môžem fočiť. A akože môžete fotiť ich, môžete fočiť len vy? A mm -hmm. A bolo, áno. Dobre. No len Romanko fotí ďalej. Potom to povedal, že on si dá vyvolať film. Mm -hmm. vieš, aj fotky narobia všetko. Tak si dá vyvolať film, narobiť fotky a hovorí, o ja to čo asi na troch fotkách boli oni a ostatné, keď som nemohol fotiť ich, tak som fotil fotografa. <rý> <rý> mali, fotografa. Vysoká 44, Ložzovci mu hrali, on to mal spojené aj s promociami to, no? Ložzovci mu hrali na Vysokej, veľká svadba, sa odohrala všetko, bolo. odešli sme naspäť do Kremnice, auto išlo do Bystrice boli sme oblečení ako hasiči a na druhý nám to zhorelo. <webpage> takže, takže, takže už v živote nepojdeme za niečo také, čo vieš, to je ako malo. no za by som nešiel. Na za určite. To je... je to ako, no, takže vieš, no a zložitostami tých zážitkov, neskutočných zážitkov, to je s nimi sa tie tak tak vymýšľali, ale keď to zoberieš, vieš, mal som 28 rokov, keď sme sa spoznali, ja, nie, dva, ja som mal menej, 25, Maroš mal vtedy nejakých 28 a oni zhruba v tom veku sa pohybovali. No už sú to starčekové, už sú tam niektorí cez 70 už to tam... No a Maroš je už napravde Bože. Maroš je napravde Bože. Druhý Maroš, ktorý ho nahradil harmonikár, tiež je napravde Bože, mm -hmm. vieš, takže e, sa to tam obmienia. E, už e, ja sa s nimi otvorene rozprávam, že keby žil Maroš, tak to nebude. Nebude. On chcel už aj uzavrieť tú kapelu a chcem niečo iného robiť. Mm -hmm. uh, on chápal dramaturgické veci mm -hmm. cítil to. Uh, z nich sa už, bohužiaľ, mrzí ma to stala už trošku kapela taká kolotočová, že niekde je nejaký armoga uh, Pri mm -hmm. tom pive niekto, tam, tam huláka, ja neviem, nejaká muzika, ja. tam deti, cukrová vata a medzi to lojzo. Uh, no ale že vieš, ale furt nás chcú. Vieš, no. furt nás chcú, ale vieš, kde? Takže, no jasne. Ody s pompou. Áno, áno, je áno. je no. Loizo. Ludový orchester jednotnej zábavy obyvateľstva. Uh, jednotnej, to bolo ešte za Socikovú, <rý> potom bolo jednoduché, <rý> jednoduché, zábavy. jednoduché. <rý> zábavy. A s nimi boli neskutočné veci, kde som ja napríklad moderoval ich. Oni každý rok oslavovali národení, aj teraz to robia. Hm. Ale tie prvopočiatočné národení boli potom už niečomu venované, že bolo napríklad Lojzo, Elán Lučnica. Mhm. <rý> A ja som to moderoval. Potom jedný mal moderovať uh, Milan Markovič už spomenutý a on to potom odmietol z nejakých uh, zdravotných dôvodov. A uh, Maroš Kochanský mi zatelefonoval, že ideš do Kremny. Jasné, že idem, idem i autobus okolo 12.00, tak som akurát pekal Všetko bude nie. Zariaci auto, my ho preplatíme a musíš prísť, lebo to moderuješ. A to bolo v tej, tej tanečnej sále, mm -hmm. to bolo nárvané vždycky. A teraz ti uh, u toho kamaráta, u ktorého sme takú sochu sme robili, hovorí, počúvaj, ja potrebujem sa dostať do Bratislavy. No, tak ideme, zbalíme. oné. Mm -hmm. mali vo voziku, len odrapili vrch z toho kočiara, syn takto sedel pod tým kočiarom, mali, mm -hmm. že on sa mu bude dávať pozor, ja vedla toho kočiara, jeho žena, on sestru pozrieme, pôjdem na národiny, tam, tam prišli, Maroš mi dal scénar, toto budeš... Moderujte. Ja som to prečítal, Maroš, tak toto ti ja, ako chceš, aby som ako ja... No, toto to, to, to nebudem. No prečo to nebudem? No tak toto ja nebudem. to, to... Mne, mne, to tak prípadalo trošku ako na schôdzi, vieš, a... mm -hmm. vieš, a títo a znovu a... a, no. a... nie, chcem, aby sa toho presne držal, no ja sa toho presne držať nebudem, tak to nebudem moderovať. Maroš celý, oni, chalani prišli. Kašli na neho, kašli na neho, Poveď, že dobre, a rob si to ako chceš. že... Tradičné manželstvo, neviem, ano, ako ano. že čo je... Povedz, povedz láske, sa... že dobre. Ja. Poveď, Poveď. Áno, miláčik, jasne, samozrejme, na 10 no, teraz, sme, 000. teraz sme tam, povedz, ja teraz robotný, sme tam sedeli ja. v tej boxy takto po boku, čo boli, a ja som mal, nebojí, Stano Dančiak, Tomáš Janovíc, Ceco Pašek s prvou manželkou a ja. A fur ten scenár tam zavadzal. Neviem, na čo som ho mal, keď som vôbec ani polal. Len som si tak pozrel, taký vieš, ten, ten mm -hmm. light motiv. A Cecová žena hovorí, že to čo tu ti zavadza táto sprostosť, čo to je one. A hovorí, to mám scenár, ktorý vydal Maroš. Ale hovorí, čo a ty potrebuješ scenár? A tam bol radiátor, kde boli také rebra, chytila ten scenár a šmarila hodnú. <laughs> Oj, fajn. Tak už ani tež, ten, ten. Vybavené. Vieš, vybavené naraz príde Maroš Kochanský a povedal, choď tam a zachráň situáciu, lebo celá aparatúra nejde. Nič nejde, len jeden mikrofón a magnetofón, vôbec nič nejde. Urob to tak, aby si to nikto nevšimol. Ja, ja som je. prišiel hore a povedal tým ľuďom do toho mikrofónu, milí priatelia, ja som tu preto, lebo krchla celá aparatúra, a som tu preto, aby si to nikto z vás nevšimol. <rý> Mareš Kochanský si vytrhal vlasy takto boku. Ja, vytrhal aj čo je mu to povedal. <rý> On nepochopil tú zásadnú vec. Keby som sa ja hral, že sa nič nevie, všetci na to prídu. Jasné. Ja som to vyzradil a nikto mi neveril. No, áno. <rý> to, to, toto je veľká súčasť má, naš, na, našej práce. Našej to práce. Tak, to, tak. To bol, po mojich skúsenostiach divadelných bolo, musím to tak spraviť, že sa priznám a tak Vážne sa priznám, že to nikto neuverí, nikto nekúpí, však rozpráva do mikrofónu. <laughs> a tam boli vtedy gumení chlapci začali. Bradens, banána. Banána tá partia. Moderné. moderné ano, banáno, vlastne však bol tanečný. Jasné. Bradens, normálne. Baťani, hej? Baťani, áno. No. A oni tam robili ukážky toho Bradensu a ja som tam prišiel s tým, že vôbec som nevedel, že čo idem rozprávať. A naraz som povedal, že eh, chlapci tu tancovali breakdance. Mm -hmm. Donesené zo zahraničia, takéto veci. My také sme už dávno mali na Slovensku. Hm, hm. Na Slovensku sme mali, ale nevolalo sa so to breakdance, mm -hmm. ale sa to bolo driekdance, vieš. <laughs> ja, no. <laughs> Je, že driekdance, to sa volalo driekdance a naučíme sa jednu driekdanceovú pesničku, teda jeden driekdanceový tanec, ktorý sa bude, ktorý sa volá Gazda predáva konia. Mm -hmm. Poprosím hudbu, ja som ani nevedel, ako hudbu. Spustili <laughs> hudbu a najprv som, že toto je ako motiv hudba. No, driek den sa tancuje tak, že príde gazda, predáva koňa a povie, že za toľko. Ten povie, že nie, za toľko. Ale nie, že za toľko. No, že dobre. Mm -hmm. Dohodli sa. Ten kúpil toho koňa, odišiel preč a hovorí, ja debil. Kúpil som mu draho. Mm -hmm. Prosím, hudbu a tí ľudia tam 10 minút tlieskali, čaptali, drbali do hlav, spokojní, bavili sa tak neskutočným spôsobom. Bolo toho ďaleko viacej, toto si z toho pamätal. Vieš? Ty sa išli poňať a potom prišiel kochy za mnou, ty blázon, ty si to zachránil takto, ja som si že ťa zabijem, že rovno ťa odbachnem, ako prídeš dole a ty si to zachránil. Nikto, nikto si vôbec neuvedomil, naznačil, že dobre, už môžem, mm -hmm. vieš? tak som to uzavrel, že bol to zážitok a potom vidíš, cecová žena hovorí, minulý diš. Na potreboval? scenár no, potrebuješ? Ja, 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 ja. Tam je dobré v radiátore. Konferoval som im veci, spolupracovali sme. Bolo to na... Dovolenkovali sme spolu. To boli... To boli, a Maroš bol zlatý človek, bol, bol úžasný, bol úžasný napríklad tým, že robil to, čo nerobím nikto z kapely. Keď som prišiel ku ním domom pred narodeninami, alebo ja neviem, večer bol nejaký koncert, ja som Tieho šenov sedel v kuchyni a popiel sme kávu, debatovali a Maroš momentík na chvíľočku vás nechám, odišiel, celý repertoár si v izbe predsvičil. Mm? Mm -hmm. Bol profesionál, bol jediný profesionál Ferko kurčik na basu, čo hra, na to sa dalo spolahnuť, lebo ten si tiež dokázal, že aj Sándomasku, už aj ostatní boli, to brali už akože ha, a už zádnou. Dáme. Bolo to už trošku aj momenty, kde sa už zneužívalo to, že ľudia ich chceli, vieš, mm -hmm. a len teraz je to z detí vyrastli už sú to starci v bojom veku mm -hmm. a, počujú stále tie isté veci sa to nezmenilo No a deti, mládež s už. Vtedy a to no. bolo nové. Vtedy, hej. No a teraz vlastne ty si tu preto, že e, koná sa festival tiež, taký jeden, čo organizuje Palo Kelly, co volá sa Circulart, čo je vlastne je, festival círculo. nového cirkusu, ten je vstúpavé. A Ježiš, ešte musíš povedať, že vlastne, keď sme už spomínali Pala Kellyho, že Palo Kelly je vlastne priamým potomkom. Kelly Family. <laughs> <Čo>? <laughs> Iné som? Nie, magistra Kellyho. Uh, v pekáš, pekážu v císaž. Pálo, Kelly, zopakujem, je to úžasný človek, ktorý mám strašne rád po každej stránke, po profesionálnej, jeho profesionálnej, po ľudskej. Je to úžasný človek. Je monkovský typ, ktorý, keď sme prišli k nemu do kancelárie s je jednou babou, ktorá nám pomáha na gegoch a Palo tam ešte nebol, tak som mu povedal, počkaj, príde Palo za chvíľu príde ku stolu, pouklada si všetky poukladané perá si preukladá a to, ako si vedel? <laughs> Vámeš, vedel? E, na m, posledných, e, poslednom cirkulárte, kde som bol, tak som mu pomáhal prekryť výčapný e, vyčapný pult vzadu, aby nebolo vynuté hadičky, mm -hmm. lebo tomu vadilo. To nesme, <laughs> tak to nie sú pekné. Nie sú pekné, pekné. <laughs> to mal pravdu tak Roman, ty to tam nejako pri toto. No, tak... Ty si umelecký kovač, okuj tam dačo, nech nech Mi tohto tam niečo vyrobil, tak som vyrobil a Palo prišiel, no vidíš, aké to fajn, že to nevidíš. Mal pravdu. Hej? Mal pravdu. A ono to bolo tak 5 mm takto nahnuté. Palo takto po odišiel. Napravil 5 mm a spokojne odišiel. Dal mi tému. On prišiel k tomu a tých 5 mm sa Sádol som si a popíjal som pivo a prišiel Palo, 5 mm napravil. No sme sa hrali celé do obedi takýmto no. spôsobom, kde ja som to vždy vyhosil, už potom som nevydržal, ale ten Palo vždy prišiel a to napravil. Je aj vo svojej robote, je tak dôsledný, je dokonalý, e, robí to dobre. No a cirkulár to je vlastne taká, to je palov festival, ktorý si vymyslel, teda vymyslel festival. Vymyslel, zrealizoval, lebo už také festivaly v Čechách existujú. Zrealizoval ho na Slovensku, nebol. To festival Nového cirkusu, nie? To nevie, čo je Nový cirkus. Tak Cirque kde je vlastne taký priekupnícky a pozná ho každý. Ale nového, ale toto je cirkusové umenie, ako cirkulár. No a takže to robí. Robí to veľmi dobre, je to taká, ten cirkulár je taký súrodencom gegov, že keď sa robí výber na cirkulár, tak sa robí aj výber na Gegi, že nie všetko, zase aby neboli Gegi cirkusové, áno, ne? áno. ale niektoré sa nehodí jemu, čiže tá, tá spolupráca medzi týmito dvomi festivalmi je úžasná. A aj tá atmosféra na, tom, na tom, ka, v tom Kaštielskom parku teraz, lebo bolo to... Vstúpavé, bolo to v medickej, kedy. Bolo to v medickej, tam, ano. že kvôli stromom a neviem, čo tam im nejakí ochranári ne. nedovolili, tým pádom to malo presunul do uh, stúpavy. A je to úžasné, je úžasné aj to stretnutie sa s tými ostatnými, uh, m, to sa nedá nazvať, klaunmi, s, s tými cirkusovými umelcami. Performer. Čo? performer. performer. S nimi stretnúť. Uh, ja som zažil obdobia, kde som sa poznal s divadelníkmi a stretávali sme sa ako divadelníci, kde sme, ja neviem, aké žúry porobili a ja neviem čo možné. Vždycky sme nejakú ptákovinu vymýšľali. A toto je iné. Ten vzťah medzi nimi je, ja ako náhleťa opoznajú, že si ty, ty tiež z nejakého cirkusu si ich človek a tá, tá komunita je neskutočne silná. Áno. Je dokonca silnejšia ako divadelnická komunita. Mm. Není tam tá rivalita a keď je napríklad niečo, že bolo také, že, že prišiel jeden z tých aktérov, ktorý robí niečo podobné ako ten druhý a príde za ním a mu poradí. A oni ano. tam niekde za šapito to, to robia. A naučia o, no. My sme po Slovensku organizovali tá Baran, však to pozná, že oni založili UTŽ, Ústav tvorivého žonglovania na Slovensku. Uh -huh. a, a reálne to je proste veľmi, veľmi silná komunita a to sme boli v podstate, že iba sa to rozbiehalo, čiže to boli len žonglovačky s ohňom no. a potom jedno, dve diabla a tradičné žonglovanie s loptičkami bolo uh -huh. na Slovensku, že najdlhšie. Proste. A to, to je že mega komunita. Všade na, po Slovensku niekde v telecvični sa d d podarilo stretnúť ľuďom. Nie, ktorí... nie je tam žiadna závisť, tam nie je. A, a je tam neskutočná profesionalita. Hm. Tá profesionalita, to som e, som ti spomínal o tom, ako sme skúšali v Bojniciach po e, celej korone. Za... Povedz čo, lebo to sme ešte nepredstavili. No skúšali sme predstavenie cirusa, cirkusu Junák. Mhm. Je to prvý slovenský folklórny cirkus. Téma Janošik, nejde sa historicky nejako, ale je to o Janošikov, je to folklórny cirkus, kde je cimbalová hudba, babská cimbalová hudba, kde je všetko vlastne... Je, tá téma je zobrazená fol, ako folklór, ako slovenská dedina, kde ja hrám takého šefa pandúrov. Mm -hmm. Som niečo medzi géniom a idiotom, medzi Škodcom a dobrákom, proste Uh, taká sprievodná postava. Skúšali sme to v Bojniciach. Týždeň sa to skúšalo v Bojniciach v Lani. Uh, s tým, že baba, ktorá nám tam robí akrobácie v kruhu a na šáloch, otehotnila a nemohla prísť. Miesto nej sa zohnala baba z Litvy, ktorá to s nami týždeň skúšala. V pondelok a útorok boli predstavenia v Bojniciach. V pondelok pred predstavením sa dozvedela, že jej v Litve zomrel starý otec, na ktorého lipla, ktorý ju vychoval, proste nejaké rodinné problémy tam boli. Zomrel starý otec. Baba odohrala tie dve predstavenia, ona sa potom vytratila po predstavení mm. si do svojho sveta. Odohrala absolútne profesionálne dve predstavenia a potom šla do Litvy, pretože už bol organizovaný pohreb na piatok. Lenže piatok začínali gegy a ako prvé predstavenie malo byť toto predstavenie. Bez nej, ako ústrednej postavy, jednej z ústredných postav sa to nedalo odohrať, tak to vyzeralo, že na gegoch predstavenie nebude, ktoré bolo cez ticket portál vypredané. Katka Pokorná, ktorá má na starosti produkciu, obtelefonovala pol sveta a zohnala babu z Estonska, ktorá dostala link nejaký proste, že jej to poslali, ako to vyzerá. Ona v lietadle do Krakova si pozerala predstavenie Junák, cirkusu Junák, si ho pozerala, prišla do Kremnice, ja som Pálovi povedal, že Pali, ja sa nebojím, keď bude hore v hlúfie, ale keď bude na zemi. Lebo ja som tá postava, ktorá sa s ňou stretá, a keď niečo nebude vedieť, nemám mi to ako povedať, lebo anglicky neviem a ona po rusky nevie. Uh. Sice ja viem chábo, ale vedia by som mu aspoň usmerniť. A hovorí, nejako bude. <rý> <rý> Predtým, ako sme začali hrať, pretože šapy to bolo obsadené a potom sa stávala technika. Uh. Sme si spravili polhodinovú zbiehačku možno menej ako polhodinovú, kde v tých pasážach, kde nástupy sa aj rozprávali všetko možné. Tá baba odohrala predstavenie, dokonca dovolím si povedať, lepšie ako tá z tej Litvy, čo to týždeň skúšala s nami. A tá baba ako keby hrala s nami, sú to takí profesionáli, potom mi povedali, že ona má uh, cirkusovú školu v Turíne. Mm. Takže že bola absolútne pripravená na to, že zaolajú, povie, toto chceme od teba a ona to robí. No, Jasne. Takže je to neskutočné uh, nové poznanie pre mňa. A ďalšie obrovské poznanie je také, že nás tam zhruba 14 aktérov. Plus minus. Áno. Ako, vieš, sa, ja som tam sú 28 ročný, 25 a ja, Ráno, ja, som, ja som starší ako ich rodičia. <laughs> <laughs> a čo to je pre nich ja a čo sú oni pre mňa? neskutočný vzťah medzi nami vznikol, že ja som išiel, ešte teraz som ma bolia klby, ale je to možné. A ja viem, že keď sa s nimi stretnem, ma prestanú boleť klby, to je klasika, je ozdravujúce javisko, ale už predtým, keď sa s nimi stretnem, ožijem a uh, cítim to, aj mi to párkrát povedali, že som v určitých veciach aj pre nich vzorom. A to je taká vec, to je tak teda pomajka na srdci, že, mm. že takíto mladí ľudia, takí roztopašníci, kajakí, uh, oni tam hybopery, a ja neviem čo, vieš, tí, tí čo sú a ano. takí, si povedal, že živote s takými, to sa ja nemôžem rozumieť. Ja som v podstate o generáciu niekde tramtari, ja mám staršie deti, ako sú oni. A nie, je to úplne úžasné a teším sa na nich. Tak no, si spolu zakopoch to je... No, no, áno, áno, viete spolu ten istý súboj. Áno, však to je, to je, e, mali sme kapelu, nebudem ho spomínať, kde hrali dve sestry a ešte jedna. A, a tie začali mať maniere, hviezdne maniere, ja neviem, čo možno, však hrajú v Nemecku, žijú a sú Slovenky z Oravy, ale pri tom Prahe žili a vieš, ohromné maniere, žiadna postel nevyhovuje, žiadne strava, všetko vždy ináč. Až urobili podraz na predstavení na ďalšiu muzikantku, mm -hmm. ktorá je solistka v sluku. Mm -hmm. Urobili na ňu podraz, tak potom sme si ako zavolali a povedali, dievčenské sa nerobí a neviem čo možné, a ešte boli arogantné, tak uh, sa palo naštval. A povedal, ďakujeme za vašu prácu, ktorú ste odviedli a dal dokopy druhú kapelu neskutočné baby, tie zahrajú aj chleba s masťou. Pritom jedna hra vo Filharmonii vo Fínsku, jedna no. učí, neviem, kde v Je strašné, že Do, slovenský círku. Jedna hra vo Fínsku, druhá z Estonska. Ale čo pri... slovenský hokej, tiež čo, som s tebou pozeral. Ale, vieš to je... Uh, Kierskej, konkrétne. Na, to, toto mi nerobilo nikdy problém. Hm. Mne to nerobilo pro, problém ani za čiast Kremnického divala v podzemí. Hm. Lebo uh, ja som bol v Kremnici, mm -hmm. Tono Brčka bol v Bratislave, študoval, mm -hmm. Jano Fakla študoval v Prahe a Jano Snobko bol v Bystrici. No jo. A speri, ten mi povedal, ako ste vyhrali, keď neboli ani mobily. Môj kamaráde, to bola doba, kde platilo slovo, urobil sa ferman, sedel sa nad Fermanom. môžeš, môžeš, áno, áno, hej, mm -hmm. každý dostal ferman a teraz... Roman, budeš žiari nad Hronom stáť o 10. pri tej autobusovej zastávke, o 10. pôjde Jano, snobko z Bystrice a ťa zobere. Mm -hmm. Tak ja som sa nešiel ani vyčúrkať, kým ten Jano neprišiel, aj uh -huh. sa nezlákoť. Ne... Rozumieš, platilo slovo, žiadne, som v zápche, som mm -hmm. uh, vypnutý mobil. A vieš, hey, no čo ja to... Neexistovalo slovo a my sme hrali po celom Československu sa hralo. Keď sa povedal, tedy, ty príješ tak, ty prieš tak, každý tam bol nastúpený. Presne, že je to tímová robota. Hej. Že, vieš, stačí, že v tom futbale ten z tých jedenástich ten jeden brankár povie, že dneska si urobím taký lajtkový deň. No a teraz, na, teraz sa to stáva. No. A, ale nie, nejdem ťa hodiť pod bus, majú ale... Ale... <laughs> <laughs> teo, <laughs> že že, že, že normálne, že, ale s tým COVID strašne dobre to porešilo. Lež, teraz máš geniálnu výhovorku, absolútne úžasnú. No. Cítim sa zle, asi mám teplotu, zakašľal som no. a čakám na test, čo znamená, že minimálne dneska večer čisto z altruistických dôvodov, aho, aho, aho. urobím dobre ľudstvu, <todb> keď na ten open mic nepôjde. Na... <todb> <todb> a ešte, keď to tak odborne, tak ako za zašťavnať. Áno, <todb> áno, áno. Nie, že by som nemal materiál. <todb> Hajzliko jedna malá, ty vole. Ide sa teda nabiť mobil, som mi pripomenul. Hovorte. Jasne. Spomínal som kremické diválo podzemí, keď sme, tam sme ešte nedopodali také veci, že my sme robívali kabaretné večery. Mhm. Uh -huh. A to sme robili kabaretné večery takže sa pripravili vždy s niekým. A, ja viem, Marian Labuda, ako ho z Markovič, ako ho z Lojzo, ako ho Milka Zimková. A, vieš, to bolo Baslakone na betóne, hneď hostia ah, no, Milka no, Zimková, no. kde sa robil kabaretný večer, kde sme debatovali, rozprávali, ako my tu s ním. hrali sme niečo. Hrali sme niečo. A prvý kabaretný večer sme spravili asi týždeň potom, ako sme dostali prehrávky od slov koncertu a spravili sme ich s, už toľkokrát som ho spojínal, s pánom Chudíkom. Mm -hmm. Pán Kret, v tom čase dramaturg Národného divadla, sa prišiel pozrieť na tých troch krémničanov, čo majú takú odvahu si pozvať majstra Chudíka. Mm -hmm. My sme s Tónom Brčkom e, naskúšali e, z predstavenia s pánom Gregorom, hral pán Chudík v tom predstavení. Určité sekvencie toho predstavenia sme naskúšali s Tónom Brčkom, sme ich odohrali v rámci toho. Mm -hmm. Kred povedal, že v živote by nepovedal, že neznámi ľudia, ktorí on, on nepo, nás nepoznal, mm -hmm. že, že také niečo sa udeje. A ešte ak môžem spomenúť, keď som už ma teraz napadlo, že toho pána Chudíka, že... Tak v živote som zažil niečo, každé predstavenie pre mňa bolo uh, uh, úžasným. Ja som sa tam cítil, áno. akože to je o, ozaj. Ja som dokázal, čo už roky teraz nemám. Mm -hmm. ja, ako keby som tú situáciu ozaj žil. Ja som to prežíval možno ešte viac ako Stanislavského metodou. Mm -hmm. a, a pritom som to však to bolo... Hrali sme na bratislavských, bratislavskom kultúrnom lete. Mm -hmm nádvory starej radnici, to predstavanie pluhy, pred nami bol nejaký pesničkár. My sme už boli nachystáni norme na tú hodinu, ako máme nastúpiť a prišiel niektorý z tých organizátorov a povedal nám, že chlapci, môžete ešte vydržať nejakých 10-15 minút. Ja vám prídem povedať, že kedy by ste a hovoríme, no dobre, ale my sme mali o toľkejto to začať, diváci sú tam. Mm -hmm. My to uh, urobíme, aby to bolo v poriadku. Uh, to všetko, ten pesnička ešte niečo zahrá. My to, mm -hmm. nič to si nič nešine. Jasné, tak aj bolo. Skončilo to s tým, že prišli a povedali, že už môžete. Ja som tam mal takú pasáž premeny človeka z maliara na toho firera. Uh -huh. krátka pantomíma. Vyšiel som von a v prvom rade sedeli všetci ľudia, teda okrem pán Chodík nebol. Uh -huh. On povedal Národnom divadla, že hrajú tam a chodte si ich pozrieť, tam bolo Valach, Gregor, <laughs> Machata. Celá špička Národného divadla sedela v prvej rade. A ja som skoro... Nie, že pán to mi ja som o ja som len, čo... Po predstavení nás prišli a bolo to tak, ako keď ma Nadia Hejna v Martine vystískala, taký istý pocit to bol, že Nadia Hejna a, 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 a pántik mi povedal chlap šiatko boje, že tak, tak som si chcel vyskočiť za tebou hore a zahrať si s tebou, keby som mohol. Že, Môžem už teraz skromne, tedy som bol skromný, ale teraz môžem povedať, že asi fakt bolo niečo vo mne takého, že iného, niektoré škola, že sa tomu nevenoval ďalej, no čo nevenoval, život ide ďalej. Ja život som mal, keď ma bavila Kováčina, bola Kováčina, keď ma bavilo divadlo, no proste ja mal, tako, <coughs> život musí byť pestrý. Takže vždy, čo mi robilo radosť, to som robil a vychádzalo to v Rahim, a, a potom sme boli u Františkánov, ale nie tam hore ruka v Rokovej, mm. ale vedla normálne večeru sme dostali, to zase Lojzovci zorganizovali, oni hrali a tam celá tá suita ľudí, ešte, ešte e... Muzikantov kopa tam, vieš, a s nami. a Bol to zážitok, že, že tako, tak nás prijali medzi seba. A potom človek zažíval, že, že, že pán Chudík posielal svojich študentov, že kremičania hrajú, chodte si ich podreť. Ako sa hrá ináč, ako to je. Že, aby sa, a veľa, ktorý, keď som sa s nimi zložil, ja, ja viem, kto si, ja, my sme chodili ako študenti, na Chudík posielal na vaše predstavenie. Hmm. Takže dobre to padne aj, aj, aj odstupom času, že, hmm. že nebolo to márne. A mne ešte malo kto vie teraz, keď na teba pozerám, že, že ty si vlastne ešte aj vizuálne predloha mocného liehovu. Kec, no, však je som biežoval, niekto je. kúpi naše tričko, lebo pozrie, ako vlastne Milan Ondruch spodobnil no. naše božstvo, tak ty si bol vizuálnou inšpiráciou. No, <totipra> Krásna tvár. Čo, ja, vieš, ja som sa totiž narodil na sochu, niektorí takí. Vieš, ty, ty pekný. Tam sa nemá ten sochár delať, ale nám je ten raťafáč, vieš, třupu, čo je. Mm -hmm. Dobre, čiže asi... Vy, vy, vykuť alebo nejaké tvoje dielo kovácké si už človek teda nekúpi, to už si zavesil na klinec. Ja, možno ešte nejaké drobnosti, keď ma napadne, ale už ich robí tak, že keď teraz ma nebaví, tak to neháma. Mm -hmm. Ja som zabrdov aj do keramiky, ja som zabrdol do, do veľa e, rôznych disciplín e, výtvarného remesla. E, Nebudem mm -hmm. to nazývať umenie, remesla, lebo... A keď teda elektrikár po povolaním tak nejaká taká, taká že... Povolaním robo robo činou. Robotika? No. Robotika nikdy ne? Úžasné, úžasné. Ja som sa naučil telefonovať priatelia mobilom, keď som mal <laughs> 60 rokov. To je pred 5 rokmi. Uh, Donútil ma palo že musím, keď skúšam toho junáka, tak musíš byť stále na telefóne, keď náhodou niečo bude. No tak ja som skoro ondlel. Uh, žena ma naučila telefonovať na takom tlačidkovom. Tlačidla to malo všetko. Mm, ja, A to, čo normálne frajer, som sa to naučil. Hádam, za týždeň som to vedel. Tento ťap, ťap, ťap nový. ale ťap, potom įap, mi dala ťap, podobný, takýto, tia, že v. bez dotykový. Mhm, hladkací. Tak to som už išiel do mrákot Zle je. Zle je zle je. No, hovorí, že veľ, ja som mal furt taký pocit, že teraz niečo tam stlačím a, a naraz prídu takí páni s mávom a povedia, počúvajte, ukážte mobil. Vy ste toto stísli? Áno. Elektrárne vyletela do vzduchu. <laughs> ja, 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 sa, ja, ja som schopný sústružiť, ja som schopný frezovať a stačí mi to vidieť, ako to niekto robí. A nie som ten typ, že, že len jedna, jednu páku, aby to malo. <laughs> uh -huh. vieš? Mm. Ale zase, aby to nemalo viac ako štyri. Mm -hmm. e, e, a takéto všelijaké veci, aj. tak to sa... Mm -hmm. A ešte, keď ma vystrašia, že, že tam bude nejaký vírus a neviem čo, mm -hmm. ešte, na, na tablete, žiš Mária. Tak to, to je pre mňa, táto technika je úplne mimo. Čiže keď ťa chceme vidieť hrať, tak cirkus Juna, je toto, kde ťa môžeme... Junak... Ale máš alternáciu, tak pozor, hej, že mám, mu musíš si vyčíhať... Má, nikto... Mám alternáciu, <laughs> e, ono sa tomu hovorí, že, že ja som alternoval, v začiatku som mal alternovať jeho, teraz je to už postavené tak, že on alternuje mňa. E, je to Španiel, je to režisér celé toho predstavenia, e, je to zaujímavý klaun. E, je to režisér, ktorý chodí po celom svete, je schopný e, c, e, cirkusové predstavenia, režirovať, je schopný režirovať operu, mm. pritom je archeológ. Čože? A, je archeolog, ale aj režiu vyštudoval. Aj, mm. aj režiu vyštudoval. Je to zaujímavý človek, no. Takže dúfam, že budem dobre e, s klbami, dám si nejaký flektor, aby som a potom verím to ozdravujúce prostredie kolektívu. Ja, a ja no, no, ale... no. no a tak teda poďme, už musíme končiť pomaličky, tak poďme teda ešte predať okay, Predať deti? Gegi! Lebo, lebo akože... Cilkoad cí, cí, už nepredáme, ten je teraz, keď im pôjde tento diel von. Ale kremické Gegi budú kedy? Gegi budú ako vždy, posledný augustový víkend. Od piatka, lečí? Od piatka budú. Robili e, sme to o štvrtku, e, ale e, v nedelu sme odpadávali. Bolo to príliš veľa, bolo to veľa aj na divákov už. E, hlavne sme to robili vtedy, keď ten pondelok bol voľný. Hej, že bol september... Áno, áno, ne? áno, vlastne, hej. Že bol pondelok voľný, tak sme to robili o štvrtku, alebo, alebo aj pondelok, mm -hmm. ale sme to necháme to... E, všetko má svoje medze a preháňa to časovo, že teraz tak nasíti ten víkend je nezmysel. Áno. Ráčej e, sme schopní opakovať niektoré kvalitné predstavenie dať aj dvakrát mm -hmm. e, v tom víkende a e, postaviť to na tomto. E, tento rok, ako som spomenul, budú to susedia, téma budú susedia. Ako hlavný host budú ešte divalo Y s pánom Lábusom, ktorý bude aj prezident Akadémie humoru. Bohužiaľ budem musieť v sobotu večer, alebo kedy odchádzať, lebo niekde niečo natáča, ale bude aj na otvorení, aj na, myslím, že aj na odhalení nosa. Tento rok to bude jasné, že pán Lasica. Áno, uličke slávnych nosov, jedinečnej uličke slávnych nosov, ktorá nikde, nikde na svete nie je pietne miesto pre humoristov. Humoristi to majú o to ťažšie, že humorista kým žije, tak všetci o ňom vedia. Ešte chvíľu vedia, ale už príchodom tej najbližšej generácie áno, sa vytráca. Vidíme to na tej uličke nosov, kde rodičia vysvetľujú nieže vnúčencom, ale deťom, kto bol, ja neviem, pán Dybarbora? Mm, áno. Kto bol pár Kroner. No jo. Rozumíš? No, ja, to je Kronerovej, je bol čo, vieš, a tak mm. deti dávajú otázky. Takže aspoň tak trochu tá ulička, teda pôsobí pietne, ale aj nazvem to tak, že edukatívne, že e, sa spomene na tých, lebo ľudia skôr si, e, mladí ľudia pamätajú Funesa. Áno. Ale nepamätajú si, ja neviem, Jana Roháča. Áno. E, e, bolo to obdobie, kedy sme týchto ľudí nepovedali, sme zlali, že títo, ve, teraz sa zistilo, že to boli velikáni, že to boli veľkí ľudia. Kornel Feldvári. Áno. Cornel Feldvári, keby žil v Amerike, tak sa bude Amerika učiť do kolného. Áno. Pravda. No a kde ga ga gagi.eu vy máte stránku? Gagi.eu, tam, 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 tam bude tam pomaličky tam... sa bude aj program e, ako ho budeme uzatvárať, tak ho <coughs> e, tam sa bude objavovať. <coughs> <coughs> ja, <Dobre>. Reklama, čo? <coughs> aj aj lísky sa tam budú dať kúpiť. No. Potom už len prísť do krevnice. No, je to super festival. Jasné. Je to, proste, je to strašná radosť tam. Vždy tam stretneš uh, dobrých ľudí. Je, je radosť ten festival robiť, pretože kým, niektorými divákmi sa už poznám osobne, ktorí chodia každý rok. Mm -hmm. to, a, ktorý rok bude ja vlastne? Ja si ťa pamätám od malého decka. Si no, ťa pamätám, aj, aj teda faklu. 42. No. 42. sme vlastne nestihli osláviť, lebo bola korona, tak sa nerobil veľký... 39,5 sa spravil. Prebo sa ten 39,5, ty no. A teraz je 42. No a chodia tam ľudia a ja som mal predtým auto, na ktorom som mal nálepku kremické dedi ktorá ma trošku oslobodzovala aj od parkovania a ja neviem čo mm -hmm. som keď počas festivalov takých no, a keď som mu nedal dole a my sme po gegoch potom že vydýchnuť, tak strašne nadchodím po Slovensku, hrady, zámky, kaštiele mm -hmm. krásne Slovensko hlavne spíš mm -hmm. milujem a koľkokrát sa mi stalo že niekde že v Spiške Nové si stojí auto a tam že ja, gegy prišiel som k auto že vy máte s tým niečo Áno, som riaditeľ festivalu. No my chodíme, my sme tam boli. Ten, na budúci rok ideme aj so susedmi, sme rozprávali, že aké jedinečné. A skutočne tí ľudia, že a tu sme, vieš, a také, že uh, my uh, vydali sme aj knižku 30 rokov gegov. Áno. Tej knižke, uh, do tej knižky sme spovedali aj zahraničných účastníkov, ja neviem, z Portugalska, do švajčiarská, neviem, skáďal. Všetci sa stretli na jednej veci a tu som ja aj zažil. E, väčšinou spomínali festival takýto humoru mm -hmm. e, v Miláne. My sme na tom festivale boli. Ten festival v Miláne má rozpočet možno na ten víkend, alebo koľko trvá ten festival, možno taký rozpočet, toľko peňazí, e, ako má celý okres žiadna Hronov na kultúru na celý rok. Mm -hmm. A títo rozprávali, keď prídeme do Milana na festival, tak tu sa niečo deje a o ulicu ďalej už nikto nevie, že je festival. Keďže mm -hmm. to tu v Kremnici máme my kde zajdeme, do ktorej uličky, niečo sa tam deje, alebo proste stretáme ľudí, že sú uh, hostia festivalu, náštevníci festivalu, že sú spokojní, sa prechádzajú že medzi predstavením meste, že ten, to mesto má aj tie danosti toho, toho všetko, že, že tam aj tie mačky, čo chodia, sú účastníkmi festivalu a bodka. Uh, skutočne v tom Miláne to tak nebolo, uh, čo sa nám podarilo aj uh, potom aj Palimu, jeho toho, toho Monkovského, kde predtým sme si tam požičali mikrofón, všetko. Mm -hmm. Teraz sme to šeli ako, že tí, keď skončia s tým mikrofónom, sa bude utekať na tú scénu, lebo tam chýba. Mm -hmm. Nie, všetko sa robí profesionálne teraz. V Miláne bolo malé šapito, také podobné ako Teatro Tatro. V tom malom šapite vynikajúce predstavenie, ktoré sme si pozvali aj na GEGI. Elektrika bola tak urobená, že za, za tým šapito bola centrála všetky výfukové plyny išli do toho malého šapito a tam blikali tie žiarovky také nejaké. na zemi boli poukladané také nejaké palety, aby niekto do tých kaluží tam nestúpil. u nás sa stavia od stredy profesionálne máme partie ľudí, ktorí už sú presne vedia, čo majú robiť a makajú na gegoch. Áno, ale to, aj to je vidno. Jo. <Kláva> Strašne dobre sa varí na gegoch. Sami si varí. varíme. To, to, to vy ako účastníci nezažijete, Nebyčoľa. to musíte byť účinkujúci alebo hostia festivalu. Aby ste sa dostali do tej koniarne, či no. vozovne, či ako sa to... Kočiareň bol... to bolo. Kočiareň, kočiareň. Kočiarny to je na Mestskom úrade v jednom historickom priestore, kde urobíme spoločne sa stravujú všetci účastníci, pretože predtým náš kolega vymyslel stravovania po reštauráciách, dokonca to delil, tam budú tí lepší. Ako no hát, také. A, ako sme sa divali, s porotavu. Jasné, spolu Máme kuchára, každý rok sa odložili nejaké peniaze, ušetrili sme a kupovali sme veci, máme vlastné taniere, máme vlastné príbory, máme všetko vlastné, dokonca využili sme tú nešťastnú koronu, keď sa rušili reštaurácii, tak sme kúpili aj umývačku riadu, pretože babi tri dni iné nerobili, len umývali riad. Takže uh, uh, už začíname mať aj, aj nejaký hnutelný v úvodzovkách majetok, ktorý, ktorý zostáva v Kremnici a aj Kremnica má už, uh, aj uh, mestský páni úplne iný pohľad, pretože my im to nehávame tam na mestskom úrade, to je, že keď to budete potrebovať, biela Nie, no, nech je to funkčné, keď to bude funkčné. Potrebovať my. Máme kritéria, kto im to vydá, všetko prebere, ale vychádza to všetko a mesto vychádza, musím povedať, že uh, veľmi ústretý. Festivalu, aj keď boli roky, keď neboli naklonení. Bo, boli roky, ale tak je, bol, je to vidno, že je to hlúpe proste, pre Boha. No uh, oni roz, rozprávajú, na čo nám to je. No, veď to je to najtradičnejšie. Keď sa, keď sa Mira Kasvčíka v Mikulaši pýtajú, že koľko chodí Mikulaščanov na pan. No. <laughs> to to je čo, tu 400 detí z celého Slovenska. A tá... Deti, veš, že no. aj deti. Divo, no jasné. To, že... to je no. na jedných gegoch, na nádvorí ako v jednom je scéna. Mm -hmm. uh, hrala jedna vynikajúca, tak vynikajúca kapela, že to bolo niečo úžasné. Uh, vstupné bolo dané nejaké 3 eurá, mm -hmm. čo uh, tiež je, viete, im to vysvetlili, že prečo. Lebo uh, zase nemôžeš uraziť aj aktéra, že... Áno, eura, hej, že to málo kto pochopí. Že to... A 3 uh, eurá vstupné, a ja som tam stál, tam bola totiž vinoteka v tom čase. A ja som tam stál pred tým vstupom a prišiel uspomínalý Tono Brčka z divadla a hovorí, čo, čo stojí, nejdeš ďalej. Tónko, ako chodia ľudia dnu, tak čakám, že kedy príde nejaký kremničan a mu zaplatím, čo si tie vinoteke objedná. A mi hovorí, ty sa cítiš. Aj, cítim, čo sa bojíš. Tak to si pozriem, stav tam so mnou, nezaplatím som nič. Nebol. Ani jeden kremničan. Neprišiel, neprišiel. Uh, oni sú naučení na to, čo je vonku, zadarmo, a potom povedia mi, že no, ale už tie to, to, už nie sú také, ako boli. No nie sú, sú lepšie. No vieš, predsa, ale vtedy ten Ander bol, tak už vieš ako v jenzákov garnitúre, že hej, oni hej. nepochopili, toto není ľudová zábava, toto je festival humoru a satíry. Európsky festival. Nepochopia. Potom ale boli tak... Ale čo je tak frež ako humor a satíra? Áno, hej. Každý áno. jeden deň posúvame... No. kúsoček hranicu. No a potom boli také tendencie, že kremničania by to mali mať lacnejšie. Áno, ah, ne toto jasné. si spomínam na túto piču, áno, A toto neviem dokonca, či už to teraz riešilo, v rámci po... Európskej únie nie je nezákonné. No je to že... nezákonné, lebo potom prídeš do druhého mesta, každé mesto si urobi takúto totalitu. No. Za to, prvé ne? a za druhé, čo si ty postihnutý? Hej, že... nemáš tri eurá na kapelu. No, no a... dobre, tí ľudia, ktorí prídu, tí cespolní, prídu na Gedi z Košíc, tak si platí naftu, benzín, stravu, ubytovanie ja, a príde, rozumíš, ten, že doma aspoň jedno predstavenie si môže pozrieť, doma mm -hmm. sa na chleba s masťou a má pokoj, že je lacnejšie. Sedel som na káve a my to rozprával jeden taký maník a že to tak by malo byť a o to a je. No. A hovorí, vieš čo to sa nedá, to je nezmysel, však to, ale dostal som sa do stavu, kedy som zistil, že je nezmysel mu to vysvetľovať. Mm -hmm. A hovorím, že tak som preladil. Mm -hmm. A čo teraz robíš? Nože že kúpeľne, ako kúpeľne. No obkladačky dáva, kúpeľne a... Ty dávaš obkladačky? No. Že ja potrebujem. Na chalupe si chcem mm -hmm. kúpeľnu robiť. Chcem potrebujem obložiť kúpeľnu. No to dobre, ja dorobím a... Idem ti spraviť. Počo robíš štvorcový meter? A my povedali, myslím, že 14 euro. Hm. 14 eur a pre Kremničana? No, ako pre Kremničana? No dobre, že ja som Kremničana. Kremničana robíš lacnejšie, nie? A prečo by som robil Kremničana lacnejšie? No lebo chceš, aby si divadelníci robili Kremničana lacnejšie. hovorím, ale ja sa tým živím. Ale aj oni sa tým, tým sa tým živia. A oni si, vieš, títo jednoduchí ľudia si myslia, že to je, on, ty prídeš a povieš a odídeš, hotovo sa, zobudíš, áno. povieš. Nikto nevie, čo je za tým teraz korona v tých začiatkoch. Každý bol komediant, šašo. Áno, neviem, áno. Lopate ich, pošlite na čo nám, sú, čo tam sú príspevky. Ale je najväčšia sranda, a u mňa to bolo úzlo, keď som bol komediant, tak som bol komediant. A keby ma k tej lopate niekto poslal, tak ja viem aj sústružiť, aj zvárať, aj murovať, aj vyrábať z dreva nábytky a neviem čo možné. Len či by on vedel záhradí mm -hmm. Ten, čo to rozpráva o tej lopati o to sústruhu, o tej malte. Mm. To si oni nevydúmajú. A keď sa rozprávalo, že umenie, umelci, mm -hmm. tak pred zumením. Jasne, však viem aj bez nich, čo však na čo... Ale no bez nich, len tak. si neuvedomujú, že potom ani na tých napolitánkach by nemali napísané Mila, lebo aj tú etiketu musel niekto spraviť. Áno. Aj v televízii ten debilný seriál niekto musel zahrať. Áno, aj natočiť, aj, na, aj natočiť. Aj natočiť, aj natočiť, natočiť a na, že, že by na stenách mal len tie obrazy, ktoré si namaluje sám. Sám, no. A v novinách obrázky, ktoré si sám odfotí, alebo žiaľ. Áno, áno, aj knižku by si musel sám napísať. A, a keď to teraz zrátaš, tak si len dizajnéri, koľko toho pokrývajú. Via mm. Viac tak pokrývači. Ja tak pokrývač. Ale rozumieš, aj ten architekti, to tiež umelci. Áno, ja že všetko to rozliš, Naraz zistí, že, to, že tí umelci zasahujú do, do, akého množstva, do koľko percent života ľudí. Áno. A furt sú bráni, na čo umelci, na im je. Čirkuzanti. <súdňujú> no. <súdňujú> Dobre, ďakujem veľmi pekne. Musíme to Aj, ukončiť ja vám. už, lebo však čas beží. Poveď ešte niečo pekné, daj nejaký odkaz. Čo mám povedať... Je, on to, alebo, nie, ne, nemám rád odkazy, lebo mm. to všelijaké, tak. lidé, bdete a tak. Áno, áno, áno. A oni nie. potom to... nespia dva týždne. Pokiaľ im nepovieš, že aj kokos, ne, už môžeš. Odkaz pre ľudí je tak sprofanovaný a, a dať nejaký odkaz, ktorého sa nakoniec potom ani ja sám nedržím, mm -hmm. nie je myslom. Takže držte sa svojej mysle, ľudia. Robte, čo vás baví a keď sa vám to nedarí, keď snívate, aby sa vám niečo za, za nečím snívate, tak snívate ďalej, ono to vyjde. Celý život sa mi to vždycky, ono to nekedy trvalo aj 30 rokov, hm? ale to, po čom som túžil a sníval, sa mi splnilo. A veľakrát pri tom konci som tomu nemusel ani pomáhať, zrazu to bolo. Krása, Viekne. Pekne, ďakujem, ďakujem aj... pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte tričko na ispočke. Čo si ty? XL, XXL? podľa mňa iba je jedno a, X. Ako kedy? No, podľa to. mňa iba je jedno <sík> X. Ja, Zná, ja toto mávam tiež, ja som... večer som oveľa tučnejší jak ráno. ale ja som nežral od vlanejších gegov do Vianoc. Nie, že nežral. Dieta, bez sacharidová, neviem, ryžu, zemiaky. to si dáš vlaský šalát bez chleba zajedáš uhorkou, čerstvou, zelenina, meso môže v akýkoľvek dávkach, len normálne, vypražané, môže našťaveť. Mm -hmm. takéto. Páči sa, luživčak. Chlapci, super. Ja ďakujem, je, ďakujem. Robi reklamu.